Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Otváram zasadnutie, posledné zasadnutie mestského zastupiteľstva v tomto volebnom období, ktoré som zvolal v súlade s ustanovením paragrafu 13 odseku 4 zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Kolegyne, kolegovania, všetkých vás srdečne vítam. Do dnešného dňa, do tejto doby, nikto sa neospravedlnil, však uvidíme, koľko je nás prítomných. A preto prosím, pani poslankyne, páni poslanci, aby ste sa prezentovali. Nech sa páči, prezentujte svoju účasť. Prosím, zaprezentujte sa. Asi sú nejaké problémy s technikou, skúste to napraviť. Dobre, ako kolegovia ma informujú, takže prítomných v sále je 15 poslancov mestského zastupiteľstva a preto konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je uznačené schopné. Ďakujem pekne, pán Vek. Tak pán Brnder sa ospravedlnil, pán Gulík sa vráti o takých 10-15 minút, takže ostatní, ja som presvedčený, že ešte prídu na zasadnutie zastupiteľstva. Pristúpime k voľbe návrhovej komisie. Teraz by som chcel poprosiť pánov predsedov poslaneckých klubov, pána Vega, prosím, koho navrhujete? Takže, ktorého za predsedu? Pán Vaš? Vášam. Takže, kolegyne, kolegovia, návrh je takýto. Za predsedu navrhuje politická strana Smer sociálna demokracia, teda klub pána Hlinku a za členov pána Hazuchu a pána Vaša. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Nech sa páči, hlasujte. Ďakujem pekne. Konštatujem, že návrhová komisia bola zvolená. Prosím, nech sa páči komisiu, aby teda zaujali svoje miesto. Nech sa páči. Za zapisovateľku určujem pani magistru Zuzanu Žírošovú a za overovateľov zápisnice prosím, opäť navrhnete, pán Vek. Magister Čeman. Pán Čeman, pán Váš. A pán Tóth. Ďakujem pekne. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, program dnešného zasadnutia je uvedený v pozvánke v narátanie materiálov, ktoré vám boli doručené do vašich poslaneckých schránok v útorok ešte 14. októbra 2014. Mestská rada na svojom zasadnutí 7. októbra 2014 prerokovala materiály predložené na dnešné zastupiteľstvo a odporúčila zaradiť ich do programu dnešného rokovania. Pri prezentácii dnešného dňa vám boli doručené materiály označené ako bod číslo 7b a zároveň odpovede na interpelácie poslancov. Pýtam sa, kolegyne, kolegovia, sú ešte nejaké návrhy k dnešnému rokovaniu mestského zastupiteľstva? Vidím, že nie, takže dávam hlasovať o programe dnešného zastupiteľstva ako celku. Prosím, kolegyne, kolegovia, nech sa páči, hlasujte.
Ďakujem pekne. Konštatujem, že program dnešného zastupiteľstva ste schválili. Nasleduje bod číslo 3, a to je návrh na doplnenie VZNK číslo 71/2004 o určení školských obvodov základných škôl na území mesta Rimavská Sobota. Prosím pána Bidinského, aby sa ujal slova a dvoma, troma vetami, aby prezentoval materiál. Vážený pán primátor, pani a páni poslanci, predkladám návrh na doplnenie Všeobecného záväzného nariadenia číslo 71 z roku 2004 o určení školských obvodov základných škôl na území mesta Rimavská Sobota a jeho mestských častí. V článku 2 určenie školských obvodov sa v školskom obvode číslo 1 doplňa popis územia pôsobnosti o obec Rakitník od 1. po 9. ročník s vyučovacím jazykom slovenským. Na základe predloženého všeobecne záväzného nariadenia obce Rakitník číslo 2 z roku 2014 sa Rimavská Sobota stala školským obvodom pre školopovinných žiakov 1. 9. ročníka s vyučovacím jazykom slovenským obce Rakitník, nakoľko v tejto obci nie je zriadená základná škola. Všeobecne záväzné nariadenie mesta Rimavská Sobota číslo 71 z roku 2004 o určení školských obvodov základných škôl na území mesta Rimavská Sobota a jeho mestských častí sa týmto doplňa o ročníky 1 až 9 s vyučovacím jazykom slovenským pre obec Rakitník. Ďakujem pekne, pán vedúci. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Nech sa páči. Pán poslanec Vaš, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja sa len chcem spýtať, že koľkých žiakov sa to asi týka? Troch. Troch? No. A to budú len náklady na dopravu zrejme. Na dopravné žiakov. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, prosím ďalšie do rozpravy. Vidím, že asi nie je záujem, takže končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy a teraz prosím pána Petra Návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie znie: Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote schvaľuje doplnenie Všeobecne záväzného nariadenia číslo 7 z roku 2004 o určení školských obvodov základných škôl na území mesta Rimavská Sobota a jeho mestských častí o ročníky 1 až 9 s vyučovacím jazykom slovenským pre obec Rakitník, ktoré nadobúda účinnosť 15. dňom od jeho vyhlásenia. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, sú pripomienky k tomuto návrhu na uznesenie? Vidím, že nie sú, tak prosím, nech sa páči, hlasujte za predložený materiál. Prosím, hlasujte. Ďakujem pekne. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Za 16, proti nikto, zdržal sa nik. Pokračujeme v rokovaní. Ďalším bodom nášho dnešného rokovania, a to je bod číslo 4, a to sú majetkoprávne otázky. Stanovisko Mestskej rady sa nachádza v materiále, ktoré ste obdržali, a teraz o to zdávam slovo pani inžinierovej, tej inžinierke Eliášovej. Prajem všetkým príjemné popoludnie. V rámci majetkových otázok vám predkladáme návrh na odpredaj pozemkov na IBV Šibeničný vrch. Zámer na odpredaj bol prerokovaný ešte na septembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva a cena bola stanovená na 5 eur. Ide o dodatočné majetkoprávne usporiadanie pozemkov. Všetko, pani vedúca? Áno. Kolegyne, kolegovia, sú pripomienky k tomuto návrhu, k predloženému materiálu, sú pripomienky?
Takže keď nik, končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy a prosím pána predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Takže Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote po A berie na vedomie návrh na odpredaj prebytočného nehnuteľného majetku mesta a po B schvaľuje ako prípad hodný osobitného zreteľa odpredaj nehnuteľného majetku mesta pozemkov v katastrálnom území Rimavská Sobota, lokalita Šibeničný vrch, ulica Veterná v Rimavskej Sobote pre nasledovných žiadateľov pána Juliusa Tichingera s manželkou, pani magistru Adriánu Kériovú, pre pána inžiniera Dušana Stanu, pre Petra Sarku, Petra Naďferenca v kúpnej cene 5 eur za meter štvorcový. Za dôvody hodné osobitného zreteľa považuje mesto skutočnosť, že ide o pozemky, ktoré mesto nevyužíva, sú preto prebytočným majetkom. Odpredaj je potrebné schváliť 3/5 väčšinou všetkých poslancov. A zámer bol schválený uznesením Mestského zastupiteľstva číslo 74 z tohto roku. Poprosím. Ďakujem pekne, pán predseda. Kolegyne, kolegovia, počuli ste prednesený návrh. Sú pripomienky k tomuto návrhu? Vidím, že nie sú, takže prosím, nech sa páči, hlasujte za predložený návrh. Prosím, hlasujte. Ďakujem pekne. Konštatujem, že toto uznesenie bolo jednomyselne prijaté. Jeden nehlasoval. Pani Eliášová, 1/2, nech sa páči, Eugen Zadi. Pána Zadiho s manželkou, je to obdobný prípad, ako pred chvíľou sme schvaľovali. Ide o odpredaj pozemkov pred rodinným domom za účelom dodatočného majetkoprávneho usporiadania pozemkov. Vzhľadom na to, že na minulom zastupiteľstve neprešiel ani jeden z návrhov, predkladáme opätovne návrh na odpredaj s tým, že sa mu odpredáva len čas pozemku, za ktorými sú aj oni vlastníci teda. Čiže tú menšiu plochu o výmere 62 metrov štvorcových. Je to prípad hodný osobitného zreteľa, musí byť schválený 3/5 väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem pekne, pani Eliášová. Na Mestskej rade sme to podrobne rozobrali. Kolegovia, sú ešte pripomienky v rámci rozpravy k tomuto návrhu? Vidím, že nie sú, takže končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy a prosím pána Hlinku, aby predniesol návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote po A berie na vedomie návrh na odpredaj prebytočného hnuteľného majetku mesta a po B schvaľuje ako prípad hodný osobitného zreteľa zámer na odpredaj nehnuteľného majetku mesta v katastrálnom území Rimavská Sobota, a to parcelné číslo KNC 1110/477 zastavené plochy a nádvoria o celkovej výmere 62 metrov štvorcových pre inžiniera Eugena Zadiho a manželku Juditu z Veternej 1788/93 Rimavská Sobota za kúpnu cenu 5 eur za meter štvorcový za výmeru 62 metrov štvorcových zníženú o výmeru 23 metrov štvorcových a táto je splatná do 30 dní od podpisu kúpnej zmluvy. Za dôvody hodné osobitného zreteľa považuje mesto skutočnosť, že ide o pozemok, ktorý mesto nevyužíva, preto je pre mesto prebytočným majetkom. Zámer na odpredaj musí byť schválený 3/5 väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, sú pripomienky k tomuto návrhu? Keďže nie sú, prosím, hlasujte za predložený materiál, prosím, hlasujte. Ďakujem pekne. Konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Pokračujeme v rokovaní 2/3. Nech sa páči, pani Eliášová.
Ďalej tu máme návrh na odpredaj prebytočného nehnuteľného majetku mesta. Jedná sa o výmenníkovú stanicu, ktorej vlastníkom je mesto. Táto výmenníková stanica sa nachádza na ulici Dobšinského. Vzhľadom na to, že nedaleko sú nehnuteľnosti, ktoré sú vo vlastníctve spoločnosti MAD SRO, požiadali o priamy odpredaj tejto výmenníčky. Mesto, keď rozhodne o prebytočnosti tohto majetku, môžu nastať dve alternatívy, a to buď teda ten priamy odpredaj pre žiadateľa, alebo teda vypísať verejnú obchodnú súťaž. Za tým účelom som vám predložila už aj podmienky obchodnej verejnej súťaže. Komisie zaujali teda k odpredaju kladné stanovisko s tým, že komisia výstavby doporučila, aby odpredaj sa realizoval formou obchodnej verejnej súťaže. Ak máte nejaké dotazy. Ďakujem pekne, pani Liašová. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči v rámci rozpravy k tomuto bodu. Pán Sliva, prosím, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. S predajom tejto nehnuteľnosti by sa dalo súhlasiť, pretože skutočne ide o skátralú budovu, ktorú mesto nevyužíva ani neplánuje využívať a zrejme ani nebude investovať do údržby tejto budovy. Ale žiadateľ uvádza, že využije túto budovu na uloženie náradia, náčinia, strojov a zariadení potrebných na letnú a zimnú údržbu. Tak ja by som navrhoval odpredať túto nehnuteľnosť s výhradou, aby žiadateľ dodržal tie podmienky a ten účel využitia, ktorý uvádza v žiadosti. Narážam na to, aby aj z tejto budovy potom neboli znova garáže a v takom prípade zrejme výjazd na cestu nebude možný, bude tu výjazd potom cez zeleň, tým pádom zase bude zaberať mestský pozemok. Toto by už nebolo správne, takže s predajom sa dá súhlasiť, ale za tých podmienok a na ten účel využitia, ktorý tu žiadateľ uvádza v žiadosti. A pokiaľ ide o alternatívu 1 alebo 2, tak ja by som sa radšej priklonil k tej alternatíve číslo 2, aby sme dali možnosť aj prípadným možným ostatným záujemcom. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Prosím, ďalší do diskusie. V podstate je pripravené uznesenie aj na alternatívu 1, aj na 2, takže sú k tomuto pripomienky, kolegyne, kolegovia, pán Tóth. Nech sa páči, zapnite pána Tótha. Ďakujem vám za slovo. Ja by som chcel podporiť kolegu Slivu v tomto smere, pretože osobne ľudia tam nemajú dobré skúsenosti s tým, že už keď sa odpredával pozemok pred Činžákom, ktorý zrekonštruovala táto spoločnosť, tak naše stanovisko z výboru bolo, že to bude prístupné pre všetkých a dopadlo to tak, že tam je štvormetrový plot a neviem, či je to až také nádherné, s tým, že všetci ľudia sa tam pohoršujú na tom, že parkovacie miesta, ktoré tam boli, tak zabral pán podnikateľ. Takže chcel by som, aby ja tiež bolo to uvedené v tej kúpno-predajnej zmluve, že len na využitie, ktoré uviedol v svojom návrhu. Ďakujem. A ešte by som chcel, boja sa ľudia z tejto časti, že pred tou budovou sú tam miesta na odkladanie smetných kúp. A boja sa, že sa nejakým spôsobom budú presúvať niekde inde a zaberú zase parkovacie miesta, ktoré tam majú veľmi málo. Ďakujem. Takže váš návrh je tiež alternatíva číslo 2. Prosím, pán poslanec Baláš, nech sa páči, zapnite. Kolegyne a kolegovia, ja som k tomuto problému už vystúpil. Myslím, že na predposlednom mestskom zastupiteľstve, kde som zaujal stanovisko opačné, ako kolegovia, nech mi prepáčia. Ja som si to prešiel, poznám genézu predaja tohto činžáka, ktorého vlastník skultúrnil. Naozaj teraz sme čítali v novinách, že dokonca vyhral cenu obnovy týchto bytových domov. Takže ja osobne si myslím, že treba veriť predkladateľovi alebo žiadateľovi, že dodrží
tie podmienky, o ktorých hovorili kolegovia, moji predrečníci. A už vzhľadom k tomu, že skultúrnil toto prostredie, ktoré bolo také, aké bolo, by bolo smiešné, aby sme vypisovali verejnú obchodnú súťaž, kde on urobil obrovský kus práce. Ostatní obyvatelia neurobili nič. Pochopiteľne, že dvaja, traja by mali záujem o nejaký garáž, bola by iba z toho vojna, jak sa hovorí v úvodzovkách. Tak preto ja osobne sa prikláňam k alternatíve číslo 1 a dávam takýto návrh už z tých dôvodov, ktoré naozaj žiadateľ investoval, skultúrnil a jemu by to malo prislúchať najviac. Ďakujem. Ďakujem pekne za názor. Prosím, pán poslanec Vaš, do diskusie. Ďakujem pekne, pán primátor, vážené poslanky a poslanci. Tiež aj na našom poslaneckom klube prebehla tom veľmi, ako povedal by som, kontroverzná diskusia. Teda zazneli tam rôzne názory. Ja som sa tiež pripojil skôr k názoru, ktorý teraz predniesol pred chvíľou poslanec Baláš. Nechcem robiť nejaké rozbroje medzi poslancami, ale iste, že verejná obchodná súťaž v určitom zmysle má svoj význam, ale v tomto prípade sa jedná naozaj o nejakú bývalú obchod, ktorý slúžil ako slúžil a ten činžák vieme, že komu slúžil v tých časoch. A spoločnosť, ktorá dneska chce kupovať tých 62 metrov štvorcových, dala do poriadku vlastne celé to okolie. To, či sa nám to už páči, alebo estetika je tam toho okolia, aká je, či sa niekomu páči tie ploty, alebo nie, ale je to súkromný majetok, dal to do poriadku. Dneska to vyzerá naozaj tak, ako to povedal pán poslanec Baláš, že dostali ceny architektov Slovenska, čo je, myslím, je významná cena. Takže ja si myslím, že táto spoločnosť bude schopná opraviť túto časť, takisto a ešte možno aj v budúcnosti aj ďalšiu časť, vykrášliť celé to, tú časť sídliska. A ja ako podnikateľ bývalý a pravicový poslanec si myslím, že netreba klásť podmienky v takom zmysle, že dodržať presne účel. A kde sa dodržali v Rimavskej Sobote účely? To by som sa chcel spýtať. Pri tých cukrárňach na západe a neviem, všade, kade, tade sa nedržal nikdy účel. Podnikanie má mať práve, že voľné ruky a keď urobí infraštruktúru kvalitnú pre občanov, tak občania mu zatlieskajú. A ešte raz pýtam predsa len poslednú otázku. O akom zájemcoch ďalších to hovoríme? Však tí zájemcovia presne práve chcú tam garáže, pretože tie garáže tam potrebujú v tej časti sídliska. Takže ja tiež som za alternatívu číslo 1. Ďakujem pekne za stanovisko. Prosím ďalší do diskusie. Vidím, že už nik. Takže končím možnosť prihlásiť sa do diskusie a teraz pán predseda návrhovej komisie predneste jednu i druhú alternatívu a nech sa rozhodnú poslanci. Ja by som ešte, pán primátor, až dovolíte, rád, neviem, ako to mysleli kolegovia poslanci, pán Tóda aj pán Sliva, ktorý z tých bodov, lebo sú dve alternatívy, chceli doplniť a presne naformulovať o tú podmienku, ako ho chceli doplniť. Až trvajú na to. Tá alternatíva je rozvedená, aj jedna, aj druhá. Tam máte na stole, takže tam je to rozvedené a teraz ide o to, že akom poradí budete hlasovať. Takže pristúpime k hlasovaniu. Pôjdem po poriadku, to znamená alternatíva číslo 1. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote po A berie na vedomie návrh na nakladanie s nehnuteľným majetkom mesta objekt bývalej výmenníkovej stanice súpisné číslo 2519 na ulici Dobšinského v katastrálnom území Rimavská Sobota. Po B schvaľuje alternatívu číslo 1 ako prípad hodný osobitného zreteľa, zámer na odpredaj prebytočného nehnuteľného majetku objektu bývalej výmenníkovej stanice pre spoločnosť MAT SRO Školská 36 Rimavská Sobota za účelom zriadenia technického zázemia k bytovému domu White House. Zámer na odpredaj je potrebné schváliť trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov. Za dôvody hodné osobitného zreteľa považuje mesto skutočnosť, že nehnuteľnosť sa nachádza v bezprostrednej blízkosti komplexu nehnuteľností, ktoré sú vo vlastníctve žiadateľa. Žiadateľ na vlastné náklady upraví celé blízke okolie bytového domu, vybuduje spevnené plochy, opraví prístupové komunikácie k existujúcim garážam, osadí cestné obrubníky, prevedie sadové úpravy a prekryje odpadové kontajnery.
Ide o verejný záujem, nakoľko uvedenými prácami skultúrnia skrášli celé okolie. Poprosím hlasovať o tejto alternatíve. Ďakujem pekne za prednesený materiál. Kolegyne, kolegovia, sú k tomuto ešte pripomienky? Takže hlasujeme za prednesenú prvú alternatívu. Nech sa páči, hlasujte. Prvú. Ďakujem pekne. Za 15, proti 2, zdržali sa nikto. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté, takže tým pádom druhá alternatíva je bezpredmetná. Pani Eliášová, pokračujeme 3/4. Ďalej tu máme návrh na nájom infraštruktúrneho majetku mesta. Mesto Rimavská Sobota zrealizovalo distribučný a pripojovací plynovod na IBB Sobotka 2. A vzhľadom k tomu, že teraz pripravuje kolaudačné rozhodnutie, tak potrebujeme schváliť prenájom tohto majetku za účelom jeho spravovania a prevádzkovania. Keďže mesto nemá certifikát, teda nie je osobou spôsobilou na prevádzku a distribúciu zemného plynu, musíme odovzdať túto infraštruktúru do nájmu spoločnosti, ktorá s tou pôsobilou osobou je. A tak na základe tohto by sa mala uzatvoriť nájomná zmluva z SPP Distribúcia Bratislava s tým, že to nájomné v prvom roku prenájmu bude symbolické, bude to 1 euro a v nasledujúcich rokoch vlastne podľa toho, že koľko záujemcov alebo koľko občanov sa napojí na túto infraštruktúru. Takže ide o prípad hodný osobitného zreteľa, keďže ide o priamy prenájom, tak treba, aby bolo schválený tento nájom trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem pekne, pani Eliášová. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Pán poslanec Vaš, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak ako to zaznelo aj na mestskej rade, len to, na to upozorním, aby tá zmluva bola vypovedateľná, aby tam bola nejaká tá klauzula v budúcej zmluve. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Prosím ďalší do diskusie. Pán poslanec Hazuka. Ďakujem pekne. Pán primátor, ja by som sa chcel opýtať, keď sme sa prvýkrát stretli s touto témou IBVčky Sobotka, vtedy sme boli oboznámení, teda, že inžinierske siete musí budovať mesto na svoje náklady. Vtedy ste vy uviedol, že konkrétne aj plynovod, keď sa postaví, a budú napojení obyvatelia, že spotreba bude do istej miery zaujímavá, tak je možné, že by SPP toto vedenie od nás odkúpilo. Aké sú podmienky na to, aby toto mohlo byť splnené? Je to ešte aktuálne, alebo sa definitívne môžeme tejto myšlienky zdať, zabudnúť, že by sa nám z časti vrátili náklady na jeho vybudovanie? Áno, pán poslanec, v podstate táto veta mohla odznieť, pretože voľa kedy to riešili tak, že SPP, pokiaľ to bolo vo vlastníctve štátu, tak v tom prípade to odkupovali od vlastníkov. Dneska situácia je taká, že to je zahraničný investor, ktorý bohužiaľ prenajíma za drobné a platí, tak ako je to uvedené v materiálu, skutočne drobný nájom za ten, ktorý rok. Takže bohužiaľ budeme musieť zabudnúť na to, aby to ani odkúpili. Ale ak pani Morárková chce tomu dať čo dodať, nájom sa každý rok prehodnocuje podľa všeobecne platných podmienok. Čiže vlastne v tomto prvom momente, pokiaľ my skolaudujeme plynovod, tak je podmienkou toho, aby nás vôbec pripojili do zariadenia, že musí byť aj uznesenie mestského zastupiteľstva, že toto zariadenie dávame do nájmu. A pokiaľ tie podmienky budeme chcieť meniť, tak každoročne sa dá raz prehodnocovať táto nájomná zmluva.
podstate dneska nám ide o to, aby sme to nejakou formou podpísali, aby ste to požehnali, aby sme mohli skolaudovať ten plynovod, aby ľudia mohli v podstate sa napojiť na plyn. Ak nám to v zimných mesiacoch toho roka alebo budúceho roku na jar nezastavia. Ináč takto isto som uvažoval, čo sa týka plynovodu v rekreačnej oblasti Zelená voda Kurinec. To je hodnota, myslím, ako 13-14 miliónov slovenských korún, to znamená tých 450 tisíc eur. Bohužiaľ, dnes je situácia taká, že plynovod, zahraničná firma, nemajú záujem o odkúpenie, pretože ide im to do peňazí. Oveľa lepšie sa im oplatí teoreticky prenajať za vlastný peniaz. A my bohužiaľ iné východisko nemáme. Ak chceme, aby naši občania mali plyn v potrubiach, tak bohužiaľ musíme pristúpiť na takéto požiadavky. Prosím, ďalší do rozpravy. Vidím, že asi nik, takže končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy. A teraz prosím pána predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Ďakujem. Takže Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote po A berie na vedomie návrh na nájom infraštruktúrálneho majetku vo vlastníctve mesta, po B schvaľuje ako prípad hodný osobitného zreteľa uzatvorenie zmluvy o nájme infraštruktúrálneho majetku vo vlastníctve mesta pre Slovenský plynárenský priemysel distribúcia akciová spoločnosť Bratislava za účelom spravovania a prevádzkovania týchto staviek osobou spôsobilou na ich prevádzkovanie za nasledovných podmienok. Účinok zmluvy nasledujúci deň po jej zverejnení na dobu neurčitú a výška nájomného stanovená v zmysle dohody podľa zákona číslo 18 z roku 1996 zbierky. Uzatvorenie zmluvy musí byť schválené trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov a zámer bol zverejnený na úradnej tabuli mesta v termíne od 7. do 21.10.2014. Ďakujem pekne, pán Hlinka. Kolegyne, kolegovia, počuli ste návrh na uznesenie. Sú pripomienky k tomuto návrhu? Vidím, že nie, takže prosím, nech sa páči, hlasujte za predložený materiál. Prosím, hlasujte. Ďakujem pekne. Takže 17 za, proti nikto, zdržal sa, nekonštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani Eliášová. Takže, kolegyne, kolegovia, pokračujeme v rokovaní mestského zastupiteľstva bodom číslo 5. Jedná sa o informatívnu správu. Ja si poprosím si to pani Mišráková, aby prišla k mikrofónu, ale na chvíľku by som opustil sálu, bude viesť pán viceprimátor, ale ja sa vrátim o takých 10 minút. Nech sa páči. Dobrý deň prajem, vážený pán viceprimátor, vážený pán prednosta, vážený pán kontrolór, vážené zastupiteľstvo. Predkladám informatívnu správu ku komunitnému plánovaniu sociálnych služieb v meste Rimavská Sobota, vypracovanú k 31. augustu 2014. Komunitný plán sociálnych služieb je vlastne otvoreným dokumentom, v ktorom priebežne vyhodnocujeme stanovené ciele a priority rozvoja sociálnych služieb. Do komunitného plánu sa implementujú nové ciele v závislosti od vývojových zmien, legislatívnych aj ekonomických, ktoré samozrejme v priebehu plánovania aj neboli známe. Komunitný plán slúži ako podklad na účel zapájania sa do víziev pri uchádzaní sa o nenávratný príspevok aj na predkladanie projektov na úseku sociálnych vecí. Obec vlastne v zmysle zákona 448 o sociálnych službách, v zmysle paragrafu 83 jeho povinnosťou je vypracovať a schváliť komunitný plán sociálnych služieb, v ktorom musí zohľadniť miestne špecifiká obyvateľov, teda potreby fyzických osôb v oblasti sociálnych služieb,
poskytovaných v jej územnom obvode, takisto v ňom určuje potreby rozvoja sociálnych služieb, takisto v ňom určuje personálne, finančné, prevádzkové i organizačné podmienky na ich zabezpečenie a je povinná taktiež zverejniť komunitný plán sociálnych služieb obvyklým spôsobom v obci, teda v našom prípade je zverejnený na webovej stránke mesta a bol teraz zverejnený aj na pripomienkovanie. V informatívnej správe sú vlastne vyhodnotené priority a ciele k 31. augustu. Ak máte nejaké otázky, k tomu rada zodpoviem. Ďakujem pekne, to je všetko, pani vedúca. Z vašej strany je to všetko však? Áno. Dobre. Takže nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. K tomu prvému bodu, pán viceprimátor. Áno, toto je prvý bod, potom bod 6 takisto bude ohľadne plánu sociálnych služieb. Takže otváram k tomuto bodu číslo 5 rozpravu. Nech sa páči, pán poslanec Baláš. Vážený viceprimátor, kolegyne, kolegovia, dovolte mi pár slov na úvod povedať k tejto vyhodnocovacej správe ako predsedu Komisie sociálnych vecí a romskej problematiky. Chcem vyzdvihnúť prácu celého oddelenia Mestského úradu oddelenia sociálnych vecí za naozaj naplňanie litery komunitného plánu na uplynulé 4 roky. Komunitný plán bol spracovaný v zmysle platného zákona a myslím si, že v daných možnostiach mesta, myslím si finančných, sa naplňa. Bude potrebné v novom pláne, ktorý tiež máme poslanci predložený na ďalšie roky až do roku 2020, zohľadniť v prvom rade priority a potreby nášho mesta. Ja s tým plánom, k tomu plánu ešte budem hovoriť, ale myslím si, že bude potrebné aj pre naše mesto dosiahnuť toho, aby nocľaháreň bola otvorená počas celého roku. Viem, že je to závislé od finančných prostriedkov, pretože čím ďalej, tým viac sa objavuje v meste bezdomovcov, ktorí prespávajú po rôznych ubikáciách, nemocnici a všelikadiaľ inde, znečisťujú prostredie a preto by bolo účelné, aby sme do budúcna počítali s celoročnou prevádzkou v nocľahárne, aspoň by mali strechu nad hlavou. Čiže závisí to aj od rozpočtu na každý rok v budúcnosti, nielen od chcenia a chuti, pretože určite celé oddelenie sociálnych vecí je schopné zabezpečiť tieto veci, aby celoročná prevádzka bola úspešná. Ja sa chcem poďakovať pracovníkom tohto oddelenia aj celej komisii, ktorá priebežne každý rok hodnotila plnenie plánu, komunitného plánu a myslím si, že vážnejšie pripomienky neboli. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec. Ďalší sa hlási do rozpravy pán poslanec Bagačka. Ďakujem za slovo, vážený pán viceprimátor, kolegyne a kolegovia. Táto informatívna správa o plnení komunitného plánu sociálnych služieb je vcelku zaujímavou, naozaj je podrobnou. Ja však by som prešiel niektoré tie jednotlivé body konkrétnejšie a zistíme tam aj viacero pozitív, ale žiaľ aj negatíva rozporov, ktoré sa nám tu otvárajú. Jeden z prvých bodov je prideľovanie jednorázových dávok, ktoré boli schválené vo výške 100 eur. Zatiaľ bol teda iba jeden prípad tejto jednorázovej dávky vyplatený. Ja som to minule už hodnotil ako dosť také nekoncepčné riešenie, ale keď teda už to je schválené, treba to rešpektovať. Zároveň však bolo by vhodné, nie je tu pán primátor, bolo by vhodné, keby
Táto jednorázová dávka bola vyplácaná občanom po voľbách, aby náhodou nevzniklo nejaké podozrenie z toho, že dostávajú túto dávku pred voľbami a že by to mohlo byť nejaké ovplyvňovanie hlasovania a podobne. Tieto jednorázové dávky sa mi zdajú dosť také nekoncepčné, ale ešte raz musíme ich rešpektovať. Ďalšia otázka sú deti z detských domov. To je tiež problematický moment. Podľa skúseností aj zo stredných škôl a podobne dochádza v ostatnom období k nízkej kvalite vzdelávania, výchovy v týchto detských domovoch. To už nie sú tie detské domovy, ako boli v Konrádovciach a podobne. Sú to akési zvláštne detské domovy, kde sa nedarí v tom výchovnom procese. Oveľa efektívnejšie sa zdá byť opatrovanie v rodinách, teda domovy takého rodinného typu viac. A tá vlastne suma na vkladné knižky pre tieto deti vo výške 5 324,48 €, pokiaľ je to z rozpočtu mesta, tak sa mi zdá dosť prehnaná a teraz je naozaj otázne, ako budú využité tieto prostriedky týmito deťmi, respektíve ich zástupcami z detských domov. Detské domovy sú vážený veľkým problémom. Opatrovanie seniorov, to je naozaj chválihodné, že sa staráme o seniorov. Situácia je vážna. Naozaj, že sa bude treba v nasledujúcom funkčnom období touto témou zaoberať. Terénna sociálna práca, tak tu sú peniaze, prostriedky z Európskej únie, takže tam to treba podporovať aj s týmto ohľadom. Ďalší problém je dobrovoľníctvo. Dobrovoľníctvo sa tu spomína ako nejaký fenomén zaujímavý, niečo nové. Treba tu si však priznať, že dobrovoľníctvo sa na území Slovenska neudomácnilo, že je to problém, že naši ľudia akosi nie sú na to zvyknutí, že ako keby chýbalo dobré srdce našincovi. A vyzerá to tak, že sa dá oprieť viac menej o Slovenský Červený kríž, ktorá je síce organizáciou s istým postkomunistickým zafarbením, ale napriek tomu teda má skutočne význam, dá sa proste o nich oprieť zrejme aj v týchto dobrovoľníckych aktivitách. Komunitné centrum Dúžavská cesta, že nie sú priestory, v tom zmysle je to proste ako odbavené v tomto komunitnom pláne, to vyhodnotení, byty nižšieho štandardu, že bol záujem, nakoniec teda to nebolo zrealizované. Vieme prečo, vieme, aké sú súvislosti, aký je vzťah majority, minority, nie je to náhoda. Pokiaľ ide o zabezpečovanie sociálnych služieb pre seniorov, v jednej televíznej relácii sa objavila suma, ktorá hovorí o 1 100 € na jeden mesiac v súkromných a cirkevných zariadeniach týchto domov sociálnych služieb. Teda to je naozaj obrovská suma. Neviem, ako toto vedia uhrádzať títo klienti domov sociálnych služieb. Zrejme mestské a štátne sú oveľa lacnejšie. Ďalej sa tu spomína zariadenie dočasnej starostlivosti o deti. Tam údajne to bolo niečo zriadené, ale postupne teda tá organizácia zanikla a obsadil to výbor mestskej časti Tomašová. Zrejme, pokiaľ nie je záujem o toto zariadenie zo strany verejnosti, tak je to oprávnené, je to celku logické. Pokiaľ by bol záujem, zrejme sa s týmto výborom mestskej časti dalo o tejto veci rokovať. Čiže potom sa tu spomínajú možnosti, taká skupina možností, fondy Európskej únie, dotácie VUC, tak sa vymenúvajú tak formálne rôzne možnosti zdrojov, kde napríklad dotácie z VUC je niečo nereálne. Pán viceprimátor to potvrdí, že žiadna dotácia z VUC na niečo podobné nepríde v dohľadnej dobe. Je to také niečo vágne tam dané, len tak, kde naozaj to nie je vôbec reálne, aby sa niečo takéto dialo.
Čiže táto sociálna oblasť je veľmi vážna. Určite komisia sa ňou zaoberá, úrad sa ňou zaoberá, ja to nechcem podceňovať, ale je tu veľmi veľa otáznikov, nie je to v dobrom stave proste, že nejako sa uspokojovať, že máme zabezpečených seniorov, detské domovy a podobne. Je tu strašne veľa otáznikov, veľmi ťažká téma. Ani toto zastupiteľstvo nedokázalo za 4 roky a v spolupráci s vedením mesta nejaké ráznejšie kroky urobiť. A ja by som predsa aspoň na záver navrhol jedno uznesenie, ktoré by som potom odovzdal pánovi predsedovi návrhovej komisie, aby sa snáď pokročilo už zrejme v tom novom funkčnom období mestského zastupiteľstva. Prečítam text uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Rybavskej Sobote žiada primátora mesta doktora Jozefa Šimka pozvať na najbližšie riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva splnomocnenca vlády Slovenskej republiky Petra Poláka a zaradiť do programu riešenie rómskej problematiky a sociálnej problematiky ako samostatný bod programu. Že aby sme trošku pohli, aká je tu koncepcia. Teraz som vypichol skôr tú rómsku problematiku, ale ono to súvisí s tou sociálnou úzkou. Aká je koncepcia z úrovne vlády a splnomocnenca vlády a pána Matoviča a ďalší, ktorí sa v tom angažujú a aké sú naše možnosti a prípadne nejakými uzneseniami sa dopracovať k zlepšeniu stavu v tejto oblasti. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Pani vedúca, dostanete možnosť reagovať na jednotlivé podnety, ktoré predložil a predkladal pán poslanec Bagačka. Ale teraz by som udelil slovo pánovi poslancovi Hazuchovi, lebo takisto sa hlásil do rozpravy. Nech sa páči, pán poslanec Hazucha. Ďakujem pekne za slovo. Ja sa chcem opýtať na tie podpory, ktoré vlastne boli spomenuté, že bola vyplatená zatiaľ iba jedna a je tam 18 žiadostí. Tých 18 žiadostí nebolo realizovaných kvôli tomu, že nebol schválený rozpočet, alebo kvôli tomu, že nesplnili podmienky. Pri ktorom bode, pán poslanec? Jednalo sa o tie... Jednorázová dávka, myslíte? Áno. Takto, my sme žiadosti prijímali, ale my sme nevyplácali tieto jednorázové dávky z toho dôvodu, že nebol schválený rozpočet. Aj v lani sme to robili takto, tak na konci roka vlastne, keď bol schválený rozpočet, alebo neviem, v ktorom mesiaci bol v lani, tak sme tiež vyplatili, myslím, pre 64 žiadateľov vo výške okolo 4000 eur. Sme vyplatili, sme pomohli, myslím, 64 žiadateľom v lani. Tento rok žiadosti prijímame priebežne. Teraz zasadala Komisia sociálnych vecí 21. októbra a myslím, že bolo poskytnutých 20 žiadateľom, bolo poskytnutá jednorázová dávka vo výške 2050 eur. A v rozpočtovej kapitole nám ešte nejaký zostatok zostal, myslím, vo výške 2850 eur. Takže my vlastne tie jednorazové dávky poskytujeme iba na základe schváleného rozpočtu. Žiadatelia musia spĺňať tam isté podmienky, áno, ktoré sú tam opísané. Teda týchto 20, ktoré sa schváli, všetci spĺňajú. Oddelenie sociálnych vecí ani samé neposudzuje tieto žiadosti. Každá žiadosť sa spracuje v zmysle VZN-ka. Doložia sa k tomu požadované potvrdenia a všetky prílohy, ktoré sú potrebné v zmysle VZN-ka. A každá jedna žiadosť sa posudzuje špeciálne na Komisii sociálnych vecí, rodiny a rómskej problematiky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Tóth, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán viceprimátor. Pani vedúca, ja by som sa chcel opýtať, či niekto robil nejaké prieskumy vplyvov, reagujem na opatrenie číslo 11, zriadiť zariadenie dočasnej starostlivosti o deti v mestskej časti Tomášová. Už sú tam dva rodinné, alebo detské domovy rodinného typu na ulici Krajnej a na ulici Putru. A vám môžem povedať, že nikto sa nepýta ani výboru, ani občanov, či tam to chcú, alebo to nechcú. Mali by ste sa spýtať názory susedov týchto domovov a celkové, pretože odtedy, ako sú tam tie detské domovy, tak tie ulice vedúce k obchodu
sú proste zanosené kadivkami, papiermi, čo oni chodia do obchodu, to sú proste neriešiteľné deti, ktoré tam, keď sa ešte pridajú z Dužavskej cesty, už keď majú nejakých 14-15 rokov, už niekoľko z nich odišlo stále tehotných, a je to, že zgrupuje sa nám tam mládež, ktorú my tam nechceme. A nie ešte to, aby ste tam chceli zrieť nejaké zariadenie dočasnej starostlivosti o deti. Teda mám na vás také tri otázky, že jedno je, koľko tých detí by ste tam asi chceli ubytovať, či máte prehľad o tom, za druhé, že či ste boli v tej budove, pretože výbor mestskej časti musel ako tak opraviť strechu, tá zateká, tam to vlastne tá budova nevyhovuje ničomu, nie že ešte nejaké deti by tam mali pre Boha byť, nebol tam určite nikto z vášho odboru, aby sa prišiel pozrieť, že či vôbec do správy spomínať nejakú budovu bývalej materskej škôlky a nejaké východisko pre lepší život. A za tretie, kto by to zafinancoval teda? Kto by to zafinancoval? Lebo z mestského rozpočtu sme tam nedostali, aj teraz sme žiadali, aby nám prišli tam aspoň pár lád a pár škriblov vymeniať, lebo nám to zatieklo, tak my sme chytili plachty a pobili sme to tam, aby to nejak vydržalo. A až príde zima, tak sa to do jary rozpadne, keď tam nebudú urobené opatrenia. Takže podľa mňa toto je obyčajný vymysel. No. Môžem na to reagovať? No, pán poslanec, komunitný plán sociálnych služieb sa tvoril na predchádzajúce obdobie, na obdobie 4 rokov, ktoré vlastne tvorila pracovná skupina pozostávajúca zo zástupcov rôznych inštitúcií mesta. Ciele a priority boli stanovené pred 4 rokmi. Ja som ešte na mestskom úrade vtedy nepracovala. Tento cieľ vlastne ja z pozície mojej som videla ako neriešiť. V tej budove som bola, pokiaľ by sa tam zriadovalo zariadenie, ktoré by vlastne slúžilo na takýto účel a bolo by to zariadenie dočasnej starostlivosti o deti, bolo by zriadené v zmysle zákona 448/2008 o sociálnych službách. Bola by potrebná registrácia na VÚCKE a bolo by potrebné splniť veľa podmienok, ktoré ja viem dnes, že nie je samospráva momentálne na to pripravená, aby sme takéto zariadenie zriadili. Na základe toho ja som rokovala s vedením mesta, opýtala som sa na názor aj vedenia mesta a dostala som vtedy odpoveď, že tieto priestory bude užívať mestská časť Tomašová a práve preto som navrhla vtedy tento cieľ vlastne vylúčiť alebo vyradiť vlastne z cieľov tohto komunitného plánovania. Počas tých rokov sa vlastne situácia zmenila a momentálne ani z potrieb obyvateľov, z ktorých sme vychádzali na základe dotazníkového prieskumu, ktorý sme teraz realizovali, sme zistili, že takéto zariadenie ani v meste by asi nebolo ani využiteľné. Takže to je moja odpoveď na túto vašu reakciu. Ďakujem pekne. Už nikto sa nehlási do rozpravy, takže končím možnosť prihlásenia sa do rozpravy. Pán viceprimátor, ja by som ešte rada reagovala na niektoré veci, ktoré... Áno, pardon, nech sa páči. Môžem? Áno, určite áno. Takže na pána poslanca Baláža vo veci zriadenia útulku, čo hovoril, že by bolo potrebné možno v meste realizovať tú nocleháre na celý rok. Takže v zmysle zákona 448 by to bol vlastne útulok, ktorý by bolo možno zrealizovať a zriadiť v meste Rimavská Sobota, ale je potrebné vedieť, že oddelenie sociálnych vecí vypracovalo takú ekonomickú analýzu, aj celkovú analýzu v prípade, že by sa mesto rozhodlo do budúcna zriadiť ten útulok pre občanov bez prístrešia, teda pre bezdomovcov. Ja vás informujem iba v skratke toľko, že celkové náklady na nocľaháreň, ktorá je otvorená počas zimných mesiacov, v mesiacoch október až marec, po odpočítaní finančného príspevku, ktorý požadujeme z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny každoročne a získame taký príspevok vo výške 12 240 eur. Po odpočítaní takéhoto príspevku sú náklady mesta na dnešnú nocľaháreň 15 760 eur. V prípade, že by sme zriadili útulok do budúcna, čo by bola samozrejme potrebná registrácia na Banskobystrickom samosprávnom kraji, lebo je to celkom podľa iného paragrafu zákona, poskytujú
Poskytujú sa tam iné služby ako v nocľahárni. Pri takom vlastne priemernom prepočítaní, že by sme potrebovali vlastne zabezpečiť sociálnych pracovníkov, zvýšiť vlastne sociálnych pracovníkov do útulku, lebo by boli sociálne služby poskytované počas celého dňa aj počas noci. V tom prípade by celkové ročné náklady v prípade plnej obsadenosti noc, teda útulku, činili 36 000 eur ročne. Takže je na zvážení vás, ako sa rozhodneme do budúcna. A v tom prípade ja by som potrebovala vedieť, lebo stále každý rok k 30. septembru podávame žiadosť na Ministerstvo práce o finančný príspevok na financovanie takejto sociálnej služby. Takže je pre mňa dôležité vedieť rok dopredu, či teda budeme mať útulok, alebo budeme mať nocľaháreň. Lebo tam činí príspevok na jedno miesto v nocľahárni na jeden mesiac 120 eur a v prípade zriadenia útulku by som navrhovala možno zvýšiť kapacitu o nejaké dva miesta, aby boli vlastne celkovo priestory tej nocľahárne terajšej využité naplno. Tým pádom príspevok by bol o niečo vyšší z ministerstva. Rovnaké 120 eur na jeden mesiac na jedno miesto. Aj v prípade nocľahárne, aj v prípade zriadenia útulku. Takže nie je celkom pravdou, že nevyužívame vlastne finančné možnosti, ktoré sú vlastne ponúkané aj zo strany Ministerstva práce, aj zo strany implementačnej agentúry pre operačný program Zamestnanosť a sociálna inklúzia. Momentálne sme sa zapojili do národného projektu Podpora opatrovateľskej služby. Žiadame transfer mesačný z implementačnej agentúry, ktorý bude vlastne používaný na mesačnú mzdu opatrovateľky, ktorý je vo výške 644 eur mesačne a projekt začíname realizovať od 1. novembra 2014. Projekt je zatiaľ na dobu určitú, do 30. septembra 2015. V priebehu roku 2015 uvidíme, či bude ďalšia výzva cez implementačnú agentúru, do ktorej by sme sa samozrejme zapojili a využívali by sme finančné prostriedky implementačnej agentúry aj naďalej. Ešte by som možno reagovala ku niektorým bodom na pána poslanca Bagačku. V prípade poskytovania príspevku na úspory pre deti umiestnené v ústavnej starostlivosti, všetci veľmi dobre vieme, že je platný zákon 305/2005 o sociálno-právnej ochrane detí a sociálnej kurateli, v zmysle ktorého je obec povinná, samozrejme na základe vypracovaného VZNK, poskytovať úsporu pre deti umiestnené v ústavnej starostlivosti. Toho času poskytujeme ten príspevok pre 8 maloletých detí. Ide o 6 detí, ktoré sú umiestnené v detskom domove Rimavská Sobota, 2 deti, ktoré sú umiestnené v detskom domove Ratole Strnie. Príspevok je stanovený Ministerstvom práce sociálnych vecí, každoročne sa zvyšuje podľa sumy životného minima. Na tento rok je to suma 96,06 eur v zmysle platnej legislatívy. V prípade, že by sa rozhodlo vedenie neposkytovať túto úsporu, porušoval by zákon. K ďalšiemu bodu možno v oblasti nocľahárne som sa vyjadrila, v oblasti opatrovateľskej služby som reagovala vlastne zapojením sa do projektu a v oblasti seniorov by som možno povedala k tomu, máme zariadenie pre seniorov aj domov sociálnych služieb v Rimavskej Sobote. Toho času s kapacitou, nepovedala by som celkom možno plne obsadenou, áno, má pani riaditeľka veľký záujem o túto službu. Momentálne so zariadením pre seniorov, teda s pani riaditeľkou Vančíkovou, spolupráca je na dobrej úrovni. My vlastne posudzujeme klientov do zariadenia. V zmysle zákona 448 robíme sociálnu posudkovú činnosť, na základe ktorej sa v posudku určí stupeň odkázanosti klienta o tieto služby. Kapacita zariadenia je proste taká, aká bola stanovená vlastne VUC Banskobystrického kraja. A je to zariadenie v pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja. Mojím názorom je, že
nemôže samospráva zriadiť a poskytnúť vlastne všetky sociálne služby z každej oblasti, lebo po finančnej stránke nie je proste samospráva na toto pripravená. Ja by som odporúčala podporiť vznik a vývoj akýchkoľvek občianskych združení, akýchkoľvek neziskových organizácií a nadácií, ktoré by vlastne boli nápomocné v oblasti sociálnych služieb a občanom by poskytovali alebo dali možnosť vlastne využívať sociálne služby. Aj toho času spolupracujeme s občianskym združením Centrum pre rozvoj zamestnanosti Lučenec, ktorý robí momentálny prieskum o záujem občanov do denného stacionára. A toto vlastne zariadenie sociálnych služieb bude zriadené v Rimavskej Sobote pod tou podmienkou, že bude minimálny záujem tých 10-15 občanov. Neviem, či je to postačujúce ešte k čomu. Ďakujem pekne. Ešte pán Hazucha, nech sa páči. Pekne za slovo. Pôvodne som nechcel už tejto téme reagovať, lebo nasleduje ďalšia správa, ale viacejkrát bolo otvorená spomenutá téma nocľahárne. Áno. A s tým súvisiaca ešte aj iná téma. Až som dobre postrehol, teda tak ste hovorili, že mesto, táto služba nocľahárne vyjde nejakých 15 760, áno, plus cez 12 000 dostávame od štátu, to znamená, že dokopy je to nejakých 28 000 eur. No. A keby sme teda išli do non-stop, alebo celý rok otvoreného útulku, tak by nás vyšlo 36 000 iba mesto, alebo spolu? Tiež po odpočítaní príspevku. My sme počítali stále po odpočítaní príspevku. Aha, takže tam je dosť značný nárast. V tej súvislosti ma napadal ako jedna vec, lebo nedávno som niekde v médiách sa dopočul. Áno. My sme vkladali nádej, teda, že tá budova internátu na Školskej ulici by niekedy mohla poslúžiť ako dom pre seniorov, avšak ako bol tam prezentovaný trend, nazvali to atomizáciou, teda to istým je rozpadom týchto veľkých domov pre seniorov na malé takého rodinného typu, a preto jednak je asi bude veľmi potrebné sledovať výzvy, až ešte vôbec nejaké budú, keďže zámer je úplne opačný, na toto také čosi reagovať. A druhá vec je, asi zrejme budeme musieť hľadať nové možnosti využitia tohto priestoru, a z toho vlastne ma napadá, že my momentálne tú nocľaháreň realizujeme na ulici Hviezdoslavovej v tej dvojbudove. Áno. Že možno, že by stálo za to túto budovu skúsiť odpredať a spresťahovať a urobiť takéto zariadenia z peňazí, ktoré sa získajú predajom, pokiaľ by ten predaj bol zaujímavý, opraviť nejaké priestory tam, pretože jedno sociálne zariadenie, isto istej miery sociálne už tam je, krízové centrum, takže bolo by ďalšie, aspoň čiastočné využitie zase tohto areálu a boli by prostriedky na opravu, aspoň z časti. Ďakujem. Ďakujem pekne. No už nikto sa nehlási do rozpravy, takže ukončím možnosť prihlásenia sa do rozpravy, ale predsa mi dovolte niekoľko myšlienok. Niektoré veci úplne sú akceptovateľné aj pre mňa, ale samozrejme je to v polohe financovania, či to zvládne, alebo či nezvládne samospráva. A keď pán Bagaška spomínal, že prečo neprechádzajú tie výzvy, na poslednom zasadnutí Banskobystrického samosprávneho kraja pán predseda bol naozaj veľmi ostro kritizovaný a bol dokonca vyzvaný, aby tie granty, projekty, ktoré už prešli schvaľovacím konaním, aby podpísal, predpokladám, že podpíše. No samozrejme aj s tým, že to ďalšie projektovacie obdobie roku 2014 až 2020, asi vyše 20 miliardy eur je v balíku. Ja som dostal takú informáciu a taký impuls, lebo som členom Komisie regionálneho rozvoja, že budúci rok v prvom kvartáli už budú vychádzať aj väčšie výzvy. Predpokladám, že preto je to z tejto správy napísané, že tam budeme môcť sa ukázať o niektoré granty alebo výzvy, a predpokladám, že budú aj takou tematikou. Verme, že budeme úspešní, a samozrejme aj pán predseda samosprávneho kraja mne osobne slúbil, že bude priechodný a bude nápomocný. Takže ďakujem pekne, keďže nikto sa nehlási do rozpravy, by som chcel požiadať pána predsedu návrhovej komisie, aby predložil návrh
Bol by som rád, pán predseda, keby si predložil návrh na uznesenie, samozrejme s tým, čo pán poslanec Bagačka aj písomnou formou ti doručil, takže nevidím dôvod, že by si to prečítal v celosti ako jeden návrh na uznesenie. A o tom potom budeme hlasovať. Takže prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote po A berie na vedomie informatívnu správu o plnení komunitného plánu sociálnych služieb v meste Rimavská Sobota na obdobie rokov 2011 až 2014. Za druhé, uznesenie Komisie sociálnych vecí rodiny a rómskej problematiky pri Mestskom zastupiteľstve v Rimavskej Sobote číslo 20 z roku 2014. Za B, ukladá vedúcej oddelenia sociálnych vecí priebežne aktualizovať komunitný plán sociálnych služieb v meste Rimavská Sobota na obdobie rokov 2011 až 2014 v zmysle vyhodnotených cieľov a priorít rozvoja sociálnych služieb. Termín do 31. januára 2015 a dostal som aj bod C na návrh pána poslanca Bagačku. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote žiada primátora mesta doktora Jozefa Šimka pozvať na najbližšie riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pána Petra Poláka a zaradiť do programu riešenie rómskej problematiky ako samostatný bod programu. Až to takto môže byť spolu, alebo budeme o týchto dvoch bodoch hlasovať osobitne? Ja si myslím, že to môže byť aj spolu, ale je treba si uvedomiť, že 15. novembra sú voľby, ale nevadí, keď zaúkolujeme pána primátora, tak vlastne nevidím v tom žiaden problém. Chcel by som sa opýtať... Až sa terajší pán primátor posnaží, tak to stihne. Či má niekto ešte nejaký doplňujúci návrh k tomuto návrhu? Keďže nie, takže môžeme hlasovať o predloženom návrhu. Ďakujem pekne, konštatujem, že návrh bol jednomyselne prijatý. Pani vedúca, chcel by som sa vám poďakovať, ale samozrejme ešte ostaňte, lebo ďalší bod je tiež je vašou parketou. Ale ja by som poprosil pána primátora, aby viedol rokovanie. Ďakujem pekne. Takže, kolegyne, kolegovia, postupujeme bodom číslo 6, a to je návrh komunitného plánu sociálnych služieb mesta Rimavská Sobota za obdobie rokov 2015-2020. Opäť poprosím pani Mušráku, aby tento materiál predložila. Nech sa páči. Takže vlastne k bodu 6, komunitný plán sociálnych služieb mesta Rimavská Sobota na ďalšie obdobie rokov 2015 až 2020. Vlastne predkladám na základe dotazníkového prieskumu, ktorý sme robili na oddelení sociálnych vecí v mesiacoch máj až jún 2014. Dotazníky, ktoré sú uvedené ako príloha číslo 1 na strane 98 v tomto materiáli, boli distribuované do domácnosti občanov, do zariadení sociálnych služieb, do inštitúcií na území mesta Rimavská Sobota a zároveň boli k dispozícii aj v tlačenej forme na zberných miestach, ktoré sme mali v niektorých nákupných centrách umiestnené. Na základe vlastne tohto dotazníkového prieskumu bolo do mesta a občanom vydaných 1000 dotazníkov, odovzdaných naspäť na oddelenie sociálnych vecí, teda návratnosť bola 18,4%, čo je 184 vyplnených dotazníkov. Na základe výsledkov analýzy dotazníkového prieskumu sme vlastne zhrnuli všetky požiadavky uvádzané v dotazníkoch do dôvodovej správy, ktorú máte vlastne prílohou. Ja dôvodovú správu nebudem celú čítať, ale možno by som zhrnula iba toľko, že vlastne najsilnejšími stránkami v oblasti sociálnych služieb sa považuje najmä adresnosť a efektívnosť poskytovania sociálnych služieb. Za najslabšie stránky považujeme nedostatok vlastných finančných zdrojov na rozvoj ďalších sociálnych služieb a medzi príležitosti zaraďujeme intenzívnu spoluprácu aj s neverejnými poskytovateľmi sociálnych služieb, aj s verejnými samozrejme, ako aj s inými subjektami pôsobiacimi v sociálnej oblasti.
Uvedená podpora je nevyhnutná z dôvodu vlastných finančných prostriedkov, nedostatku a zriadenie ďalší rozvoj potrebných sociálnych služieb. Ešte by som dodala, že hlavnou prioritou tohto komunitného plánovania je neustály rozvoj širokej palety sociálnych služieb poskytovaných v meste. Je potrebné dbať o ich dostupnosť, kvalitu, vzájomnú vyváženosť za účelom dosiahnutia dôstojných podmienok života všetkých kategórií obyvateľov mesta. To je z mojej strany všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, prosím, v rámci rozpravy sú pripomienky. Vidím, že nie sú. Takže končím možnosť prihlásiť sa do diskusie a teraz prosím pána predsedu, aby prednesol návrh na uznesenie. Takže Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote berie na vedomie uznesenie Komisie sociálnych vecí, rodiny a rómskej problematiky pri Mestskom zastupiteľstve v Rimavskej Sobote číslo 21 z roku 2014 za B schvaľuje komunitný plán sociálnych služieb v meste Rimavská Sobota na obdobie rokov 2015 až 2020. Ďakujem pekne, pán Hlinka. Pán Baláš, nejaký návrh k tomuto návrhu na uznesenie? Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, ja by som do návrhu uznesenia predložil návrh na doplnenie. Berie na vedomie v poriadku za B schvaľuje a za C ukladá vedúcej oddelenia sociálnych vecí Mestského úradu za A raz ročne vypracovať a Mestskému zastupiteľstvu predložiť informatívnu správu o priebežnom plnení komunitného plánu sociálnych služieb v meste Rimavská Sobota schváleného na roky 2015 až 2020, termín vždy k 31.12. kalendárneho roka v priebehu platnosti komunitného plánu sociálnych služieb. Za B ukladá sa vedúcej oddelenia sociálnych vecí Mestského úradu reagovať na výzvy z oblasti sociálnej problematiky k naplňaniu zámerov komunitného plánu sociálnych služieb mesta na roky 2015-2020. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec. Mám taký pocit, že sa to priebežne... Máme to aj na strane 96, pán poslanec, spôsob vyhodnocenia... Priebežne sa to robí. Plnenia komunitného plánu sociálnych služieb na strane 96 bode 11 to máme, ale potom by bolo potrebné doplniť, vlastne reagovať na tie výzvy, to tam nemáme. Dobre, takže pán poslanec Baláš, pani vedúca už ozrejmila celú situáciu, ale reagovať na tie výzvy, tam by som teda doporučil, než sa to tam dá. Takže pán Hlinka, dajte to tam. Prosím, pán predseda, sformulujte návrh na uznesenie. Ja by som to vlastne pán Baláš prečítal, ale to za C, ja by som tam ponechal to za B, lebo to vlastne C to dubluje to, čo povedala aj pani Šuráková. Je to vyplýva priamo z náplne práce, je to tam aj spracované. Vidím, že pán poslanec Baláš súhlasí s týmto návrhom, tak prosím, prečítajte návrh ešte v tomto znení. Naplňania zámerov komunitného plánu sociálnych služieb v meste Rimavská Sobota na roky 2015 až 2020. Ďakujem pekne, takže je to komplet. Ďakujem. Pán Bala, súhlasíte? Dobre. Kolegyne, kolegovia, sú ešte pripomienky k tomuto návrhu na uznesenie? Vidím, že nie sú. Prosím, nech sa páči, hlasujte. Prosím, hlasujte za tento návrh. Ďakujem pekne, 15 za, proti nikto, zdržal sa jeden. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne, pani vedúca.
Kolegyne, kolegovia, pokračujeme v rokovaní mestského zastupiteľstva a to je bod 7a, to je kontrola plnenia uznesení mestského zastupiteľstva a mestskou radou aktualizáciou. Prosím, nech sa páči, pán hlavný kontrolór. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vám predložil kontrolu plnenia uznesenia, vlastne jej aktualizáciu. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote uznesením číslo 87 uložilo hlavnému kontrolórovi predložiť aktualizovaný materiál najbližšie zasadnutie mestského zastupiteľstva. Ide o čiastočné splnenie a nesplnenie úloh nasledovne. Všetky uznesenia nejdem čítať, lebo ich je 36, čak prečítam vám tie, kde nie sú splnené uznesenia. Inžinierke Karine Kochanovej, vedúcej oddelenia ekonomického, boli uložené uznesenia číslo 62, bod B1, a to zahrnúť príjmy od ŠTEFE SRO do príjmovej časti rozpočtu za rok 2013 do 30.7.2014, toto bolo pôvodné, a zároveň zabezpečiť jednoznačné stanovisko audítora, ako sa postupovalo a má postupovať v takomto prípade. To stanovisko audítora je urobené. Vlastne audítor na základe opatrenia Ministerstva financií Slovenskej republiky hovorí o tom, že plnenie z podpísanej sponzorskej zmluvy malo byť účtované ako bežný transfer prijatý od subjektov mimo verejnej správy. Poskytnuté peňažné prostriedky s cudzým subjektom mali byť zúčtované ako náklady na transfery z rozpočtu obce subjektom mimo verejnej správy. Vzhľadom na to, že opravy účtovania minulých období nie je možné vykonať spätne, to je účtovať v starých rokoch, odporúčame vykonať opravu účtovania na základe dokladov v roku 2014. Ďalej nám odporúča auditor zaviesť na mestskom úrade centrálnu evidenciu uzavretých zmluv na jednom mieste, napríklad na oddelení právnom a vymáhania pohľadávok. Týmto by sa predišlo tomu, aby niektorá uzavretá platná zmluva nebola správne zaúčtovaná v účtovníctve mesta. Vzhľadom na to, že vedúca oddelenia vlastne, čo od nej záviselo, vykonala, skontaktovala sa s auditorom, auditor ju usmernil, auditor vypracoval stanovisko, ktoré jej predložil. Vzhľadom na toto stanovisko pani vedúca vie, čo má robiť a ako postupovať ďalej. Na základe toho vlastne ja úlohu považujem za čiastočne splnenú. Pretože tie peniaze ešte preúčtované nie sú. Uznesenie 62 bod C, prevod prebytku hospodárenia mesta Rimavská Sobota po vylúčení nevyčerpaných účelových prostriedkov do rezervného fondu mesta vo výške 328 513,03 €. Plnenie. Na základe konzultácie s vedúcou oddelenia úloha bude splnená dňa 21.10.2014, to je dnes, deň konania mestského zastupiteľstva. O splnení tejto úlohy bude vedúcou oddelenia bezodkladne poskytnutá písomná informácia pre hlavného kontrolóra. Tiborovi Bartovi, riaditeľovi technických služieb mesta, bolo uložené uznesenie 32, C2, zabezpečiť odstránenie stavby sociálnej budovy súpisné číslo 4446 tým, že použiteľný materiál získaný asanáciou stavby sa využije pri zabezpečení domova mládeže na ulici Školskej číslo 7 v Rimavskej Sobote. Pôvodný stav, uznesenie bolo nesplnené. Podľa informácie riaditeľa technických služieb budú tieto práce vykonané v zimnom období. Stav momentálne nesplnené. Doktorovi Zoltánovi Košovi, poverenému funkciou výkonného riaditeľa mestskej bytovej správy, bolo uložené uznesenie 62 bod C. Strata spoločnosti mestskej bytovej správy SRO vo výške 14 684 € bude usporiadaná po prerokovaní výsledkov hospodárenia v orgánoch spoločnosti. Aktuálny stav nesplnené. Súčasné zloženie valného zhromaždenia je nezákonné v zmysle výsledku kontroly NKÚ. MŠK SRO bolo uložené uznesenie číslo 62 bod C.
strata spoločnosti MŠK bude vysporiadaná po prerokovaní výsledkov hospodárenia v orgánoch spoločnosti. Aktuálny stav. Zasadnutie dozornej rady sa uskutočnilo 22.9.2014. Bude doložená správa dozornej rady spolu s vypracovaným stanoviskom a návrhom ekonóma spoločnosti. Uvedené podklady po doručení doktorovi Jozefovi Šimkovi budú podkladom pre zvolanie valného zhromaždenia. Úlohu považujem zatiaľ za nesplnenú. Ďakujem pekne, pán hlavný kontrolór. Prosím, nech sa páči, sú pripomienky k tejto správe. Pán poslanec Kubík, nech sa páči. Omyl. Kolegyne, kolegovia, takže vidím, že zrejme nebudú pripomienky, takže končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy a teraz prosím pána predsedu návrhovej komisie, aby teda predložil návrh na uznesenie. Takže k tomuto bodu 7a toľko. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení Mestskej rady a Mestského zastupiteľstva prednesenú hlavným kontrolorom, teda jej aktualizáciu. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, sú pripomienky k tomuto návrhu na uznesenie? Vidím, že nie sú. Prosím, hlasujte za predložený materiál. Nech sa páči, hlasujte. Ďakujem pekne. 15 za, proti nikto, zdržal sa jeden. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Nasleduje bod číslo 8. Pardon, 7b. 7b, vyhodnotenie letnej turistickej sezóny za rok 2014. V rekreačnej oblasti Kurinec, zelená voda. Kolegyne, kolegovia, materiál vám bol doručený. Vidíte, aký je stav. Prosím, otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Pán Barto zo zdravotných dôvodov si musel zobrať dovolenku, takže momentálne nie je tu. Pokiaľ by ste mali možno tomu to vyjadriť, takže hneď odovzdávam slovo pánovi Vegovi. Nech sa páči. Táto požiadavka vyšla od nás, ale sme teda sklamaní takýmto materiálom, pretože tu sú nejaké príjmy, ktoré boli vybraté, zahrnuté a žiadne náklady nie sú uvedené, takže takáto správa nám je takmer na nič. A toto je treba prepracovať, samozrejme, bude to už zrejme pýtať nové zastupiteľstvo, lebo toto nie je vyhodnotenie z finančného hľadiska letnej turistickej sezóny. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Vaš, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja môžem len s radosťou konštatovať, že konečne po roku, ako bol sľúbené primátorom mesta, funguje bazénový komplex. A fungoval naozaj ku spokojnosti všetkých ľudí, ktorí tam bolo, s tými určitými malými nedostatkami, ktoré budú treba podoťahovať a možno tie nedostatky sú vykonateľné aj v priebehu zimnej sezóny alebo zimy. Ja myslím teraz hlavne na také veci, ktoré ako mne občanov, teda poslancovi mesta občania svojím spôsobom naznačovali. A to hlavne, že aby napríklad verejné záchody boli bližšie ku bazénom, pretože naozaj je teraz momentálne to ďaleko. Takisto aj prezliekárne hlavne pre ženy a deti, aby boli ešte vybudované v priebehu budúcich sezón. No a takisto aj pre zamestnancov, aby sme nezabudli aj na nich, ktorí, ja si myslím, že na počet návštevnosti, aká tam bola, hlavne v sobotu, nedeľu, tých 2000 až 2500 ľudí, je poddimenzovaný stav personáli v tom čase. V sobotu, nedeľu hovorím teraz. Naozaj je tam, sú maximálne dvaja plavčíci, dve upratovačky a to nestačí na také obrovské množstvo ľudí, že potom, ja už som hovoril o tomto s pánom riaditeľom, technických služeb, bude treba to posilniť naozaj v týchto špičkách a hlavne to upratovanie tamto cítiť.
že ako náhle tam zíde hlavne po obedňajších hodinách strašne veľa ľudí, tak na tých sociálnych zariadeniach to vidieť, že nestíhajú tie upratovačky. Takže toto by som upriamil na to pozornosť aj vedenie mesta, aby sme ešte tieto, ja to hovorím, malé, ale veľmi dôležité detaily ešte dotiahli. A ešte raz tlmočím primátorovi mesta, ale takisto aj poslancom mestského zastupiteľstva, poslankyňa mestského zastupiteľstva a takisto aj technickým služba mesta a mestského úradu, že sa nám podarilo takéto krásne dielo, ktoré slúži pre všetkých občanov a takisto aj cudzincov, a nie len z okolia, ale naozaj cudzincov, pretože boli tam Holandiania, Nemci, dokonca som videl aj Černocha zo Zimbabwe. Takže ďakujem ešte raz a prajem, aby Kurnes fungoval ešte lepšie od budúceho roku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Baláč, nech sa páči. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, ja si myslím, že to, čo sa urobilo na Kurinci, nie len v tomto roku, alebo v poslednom období, ale roky aj predtým, slúži občanom, nielen nášho mesta, ako kolega váš povedal, ale aj ľuďom, ktorí, verím, postupne budú prichádzať do Rimavskej Soboty. Možno nie v takom počte, ako to bolo kedysi, pred 15-20 rokmi, ale že budú prichádzať. Ja počúvam len pozitívne odozvy a mám len taký návrh alebo poznámku k dvom veciam. Vzhľadom k tomu, že okrem bazénov na Kurinci sú i iné športoviská, tenisové kurty, beach volejbal, volejbal a malý golf, ja by som do povedomia hlavne pre technické služby chcel dať jeden návrh, pretože máme tu už majstrovstvá Slovenska v beach volejbale, kde pán primátor alebo pán prednost ste sa zúčastnili aj tohto roku. Je už málo piesku v tých ihriskách na beach volejbal. Bude potrebné doplniť, ale nie doplniť tak, ako v Lani sa doplnil niekde zo Širkoviec piesok, ale piesok zo západného Slovenska, niekde od Senice, ktorý aj pôvodne bol navozený do spustenia týchto volejbalových kurtov. Ďalej by som navrhoval, vzhľadom k tomu, že čím ďalej je väčší záujem, aby pri týchto kurtoch boli aspoň sprchy dve a nejaké sociálne. Ešte tie sociálne ani tak nechybajú, ako vybudovali by sa sprchy, pretože polieva sa to hadicou a naviac, ak je veľmi horúce počasie, ak je teplo, tak je potrebné postrekovať ten piesok vodou a tam nie je žiadne zariadenie. Aj v Lani, keď boli horúčavy v lete, sme museli volať požiarníkov, ktorí nám prišli poliať, alebo technické služby s polievacím autom. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem ešte raz aj za volejbalovú rodinu, pretože majstrovstvá Slovenska v Rimavskej Sobote boli Slovenskou volejbalovou federáciou hodnotené ako najlepšie zo všetkých šiestich usporiadateľov. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Baláš. Pán poslanec Linka, nech sa páči. Pekne, pán primátor, za slovo. Ja by som sa chcel vrátiť k meritu veci. Čítam tu, že tento materiál, ktorý bol predložený, má byť vyhodnotením letnej turistickej sezóny. Predkladá ho pán riaditeľ Barto, riaditeľ technických služieb. Moja otázka je veľmi jednoduchá. Čo chceme hodnotiť, keď na základe tejto správy tu nemáme žiadnu analýzu, žiadne náklady, či vôbec prevádzka tohto komplexu aspoň za letnú turistickú sezónu bola v červených alebo v čiernych číslach, či bola, ako boli plánované náklady na celý rok a vôbec, ako bola projektovaná, či vôbec táto prevádzka má byť niekedy šancu zisková. Toto vyhodnotenie mi pripadá presne také isté, ako kontrolný deň na Kurinci, kde sme ho tiež nazvali, alebo pán primátor ho nazval kontrolným dňom a nebol schopný predložiť ani len stavebný denník. To my nemáme na technických službách ani jednu účtovničku alebo ani jednu ekonomku, ktorá by si dala aspoň trocha roboty, aby nám vo vyhodnotení uviedla nielen príjmy, ale aj náklady. Toto vyhodnotenie sa vôbec nedá nazvať vyhodnotením. To je len správa o príjmoch.
chýbajú úplne náklady, tak ako to povedal kolega Vek, a neviem, aký záver by sa z tohto vyhodnotenia dal urobiť pri všetkej úcte. Skončili ste, pán poslanec? Áno. Ďakujem pekne, pán Vážnik, sa páči. Ja len fakticky, v určitom smere dá sa aj s pánom poslancom súhlasiť, ale zatiaľ ešte chýba nám nejaké obdobie na porovnanie, však nakoniec to bola prvá naozaj taká riadna sezóna. Tie minulé sezóny boli neporovnateľné s tým, že bolo v iných bazénoch, boli aj iné, inak bufety, iné počty občanov, teda rekreantov, ale ja to takto nevidím momentálne nejak čierne. Ja si myslím, že skôr sa treba do budúcnosti ružovo dívať v tom zmysle, že môžeme teraz žiadať návrh uznesenia, aby nám to bolo predložené ešte napríklad aj nákladová a výnosová, alebo ak chceme príjmová a výdajová stránka fungovania. Do konca roka nech nám to ešte pán riaditeľ predloží, teda nie nám, ale mestskému zastupiteľstve novému, s tým, že tam by mohol potom aj napísať, aké boli skutočné náklady, aké boli príjmy vlastne z tejto sezóny a či bola ziskové alebo nie. Myslím, že to na konci roka aj tak sa bude robiť rozbor hospodárne technických služieb, takže v tomto smere by som očakával, že bude aj kapitola rekreačné stredisko Kúrinec. Ďakujem pekne. Faktická, pán Hlinka, nech sa páči. Ale potom túto správu nenazvime vyhodnotenie, lebo to sa na vyhodnotenie nepodobá. Hej? Samozrejme, aj ja mám červené okuliere, rád by som videl, aby, alebo držím palce, aby to dobre dopadlo, ale navrhujem, aby sme potom túto správu nazvali informatívnou správou o príjmoch, ale nie vyhodnotením. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolega, ak dovolíte, hádam, ja by som tiež povedal dve vety. Už ti to nazveme akože takovou alebo onakovou správou, to je úplne jedno, ale treba vedieť jednu vec. V roku 2003 došlo k vyvrtaniu geotermálneho vrtu. Od roku 2003 do roku 2011 rekraž na oblasť Kurine zelená voda chátrala. Ani vrabec tam nezaletel, to mi verte, lebo fakt bola taká situácia, Kurinec bol zarastený ako džungla. My sme sa posledne do toho chytili hneď v januári 2011 po tomto volebnom období a dovolím si povedať, že všetci spoločne aj s poslaneckým klubom, samozrejme, mohol by som mať nejaké pripomienky k istým poslancom, ale dovolím si povedať, spoločne sme dokázali vybudovať jedno krásne dielo, ktoré slúži pre občanov mesta Rimavskej Soboty. Kolegovia, tu sú tie čísla uvedené. V roku 2012 navštívilo Kurinec 17 500 občanov, 2013 23 608, no a tento rok, i keď sme mali zlú turistickú sezónu, 62 381 občanov sa tam odrekreovalo. Je to obrovská suma, dovolím si povedať, že pokiaľ budeme mať na rok lepšiu turistickú sezónu, v tom slova zmysle, že počas seba bude žičiť, ja si dovolím povedať, že 100 000 ľudí počas letného obdobia Kurinec navštívi. Toto je pravda. Už či sme plusi, či sme mínuse, to je otázka druhá, lenže verte mi, napríklad tenisové kurty budú totál v strate stále, pretože tohoto leta je to úplne strata, pretože máme tam troch ľudí zamestnaných a tých ľudí treba platiť a bohužiaľ vzhľadom na poveternostné podmienky za rok 2014 tam málo kto hral tenis tento rok. Takže toľko to k tomuto. Jasné, ak dovolíte, ešte by som povedal zo pár vied, čo sa týka toho 50 metrov bazéna. Každý jeden z nás máme nejaký názor, ale chlapi, netreba zabudnúť na jednu vec, že vy ako poslanecký zbor mesta Rimavskej Soboty ste odsúhlasili na 50-metrový bazén a komplex vybudovanie, čo bolo v projekte, dokopy 350 tisíc eur, to znamená 10,5 milióna slovenských korún. Projektná dokumentácia hovorí o 51 miliónov slovenských korún, to znamená 1,7 milióna eur. Dúfam, že aj pán Hazucha máte tento materiál, sme vám to doručili. Chlapi, skúsme uvažovať. Projektant mi naprojektoval bazén o hĺbke 90 cm. Pýtam sa vás, keby som bol s tým súhlasil a nedám pokyn na rozdelenie bazéna, jeden bazén hĺbka 130 cm, druhý hĺbka 110 cm, tak nás ukameňujú občania mesta Rimavskej Soboty, lebo 90 cm bazén, i keď pozor, to je norma pre oddychový bazén, ale by nás občania mesta a okolia ukameňovali, lebo 90 cm bazén, prepáčte, poviem to na ostro, po gule, to neslúži nikomu. Tak som s tým nemohol v žiadnom prípade súhlasiť. Toto je jedna vec. Druhá vec, vytýkajte mi, že tam nie je oddychový bazén, páni kolegovia. Áno, je to pravda,
prvý projekt hovoril aj o oddychovom bazéne, o detskom bazéne, hovoril aj o dopadovom bazéne. Takže oddychový, detský, dopadový. Páni, ale za 350 tisíc eur nikto z nás, ani vy, ani ja nepostavíme tento bazénový komplex, o ktorom ste hovorili. Páni kolegovia, len, ak sa to volá do zariadenie, do oddychového bazénu, aby sme zohreli vodu z 31 stupňov na 38 stupňov trebárs. To je tá jacuzza, hej, ako hovoríte, bazúcha. Kolegovia, stojí to 132 tisíc eur. Pokiaľ by som s tým bol súhlasil, tak pýtam sa vás, ako by sme dokázali postaviť za 350 tisíc bazén 50 metrový. Bohužiaľ je tak. To znamená, že to tepelné čerpadlo má hodnotu 132 tisíc eur. Skúste ešte ten kruh priemer 10 metrov vybudovať. No v žiadnom prípade. Na to by sme boli spotrebovali jedine na to, na oddychový bazén 250 tisíc eur. To už preboha uvážte. Nič sa nestalo. Máme 50 metrový bazén. Rozdelili sme to na polovici. Na polovicu jeden je hĺbky 130, druhý je hĺbky 110 cm. S tým, že ako kývadlová doprava, to znamená, že furt máme bazén v pohotovosti a ľudia sa môžu kúpať. Keby sme mali jeden bazén v hĺbke 130 cm, tak sa, páni kolegovia, stane to, že bazén vypustíme a kým to napustíme, prejdú nám 3-4 dní a keď máme vonku 35-38 stupňov, páni, nevedeli by sme sa kde kúpať. Však už preboha, už pochopte, že iné východisko nebolo. Áno, konal som v mysle zákona, to znamená dokončenie stavby pred odovzdaním. Kolegovia, však máme normálne kolaudovanú stavbu, nič sa nedieje, všetko je na prostom poriadku. Ideme budovať ďalej. Projektant dostal úlohu. Už má na stole momentálne projekty, ktoré pripravuje na detský bazén, na oddychový bazén a pripravuje na dopadový bazén. A čo sa týka toho krytého bazénu? Kolegovia, už som vám to nieraz o tom hovoril. Na mestskom úrade máme projektovú dokumentáciu v hodnote 4 miliónov slovenských korún. Nezabudnite tú sumu. 4 milióny slovenských korún. Robil to profesor Bahna a spol. Z Bratislavy. Ten projekt v živote mesto Rimavská Sobota nepoužije. To sú 4 milióny zahodené priamo do rieky Rimavy. Ďalší projekt, čo vyhotovil samozrejme pán poslanec, čo mám súhlasím s tebou, že áno, dokopy nás stál ten projekt 1 565 000 zo vším všudy. Takisto môžeme hodiť do Rimavy. To znamená 5 miliónov 565 tisíc nikto nikdy v živote nepoužije pre občanov mesta Rimavskej Soboty. Boli to zdaní finančné prostriedky občanov mesta Rimavskej Soboty. To už treba uvažte, že áno, či sme konali zle, či sme konali proti občanom mesta Rimavskej Soboty. Po 10 rokoch od roku 2003 sa prvýkrát v histórii mohli ukúpať občania mesta Rimavskej Soboty v teplej geotermálnej vode. To ešte v tom novom bazéne, teraz v starom bazéne. Čo sme museli takisto zrekonštruovať, bol totál znitý. Nedalo sa použiť. Kolegovia, však bývali zamestnanci technických služieb, čo urobili, nechali tam vodu, komplet bolo všetko rozmrznuté. Možno, že sa niektorí pousmiete, ale z vlastnou UDS-kou som vyložil hore 15 kubíkov betónu, čo som sponzorsky zohnal od jednej firmy v Rimavskej Soboty. A makali sme prospech občanov mesta Rimavskej Soboty a niektorí skutočne neuvážne mám taký pocit, že to bagatelizujete a robíte všetko, pretože všetko je zlé, není kvalita, není nič, není poriadku, všetko je zlé. Kolegovia, uvažujete vôbec nad tým, že teda tie firmy, ktoré pracovali na tých bazénoch, či to bola stavebná pri firma pána Adama, alebo ďalšie firmy, ktoré lepili tie bazénové komplexy, že vás môžu zažalovať? Ručím vám za to, že to je komplexne vybudovaný bazén v spokojnosti a kvalite, ktorá na to má slúžiť. A o tom hovorí aj to, že bazén bol skolaudovaný. A dali sme do užívania pre občanov mesta Rimavskej Soboty. Takže toľko to k týmto. A pre vašu informáciu ešte jednu vec. Aké boli zisky? Hovorili som o tých ľuďoch. To znamená, že 62 381 občanov navštívilo teda Kurinec Rimavskú Sobotu. Celkové sme získali tržbu osoby 27 543 a tržba bola 62 381 eur. Jasné, že to nebolo akože v podstate komplet ako zisk pre technické služby mesta Rimavskej Soboty, ale nezabúdajte ešte jednu vec, že sme za mesiaci júl, august presunuli pracovníkov skrytej plavárne a v podstate pracovali priamo na Kurinci. To znamená, že tie platy aj tak by sme im boli dávali. Takže tých 62 tisíc prišlo do rozpočtu mesta, do rozpočtu technických služieb mesta Rimavskej Soboty. Rešpektujem stanovisko pána Hazuchu, ktorý povedal, áno, tie bazény, čo si na seba zarobia, z toho vyplatíme to, čo teda nebolo tých 350 tisíc.
tisíc. 42 tisíc eur som vydal pre riaditeľa technických služieb pánovi Bartovi pokyn. Zaplatíme už za tie faktúry, ktoré v podstate nezmestili sa do tých 350 tisíc eur. A budúci rok na základe splátkového kalendára vyrovnáme všetko. Verte mi, za 350 tisíc eur nepostaví nikto. Takže kolegovia, takto nejak, čo sa týka toho bazénu, ale keď sa nad tým zamyslíme, chlapi, 2620 ľudí v jeden deň bolo na Kurinci. Odrekroval sa 2620. V priemere, keď bolo dobre počasie, 1500, 2000 ľudí, celé leto tam bolo. Rekreačný oblastný Kurinec, zelená voda. Takže ja osobne som presvedčený, že na budúci rok, keď sa nám podarí postaviť, a verte mi, že sa nám to podarí postaviť, jeden detský bazén, jeden dopadový bazén, a potom budeme uvažovať, čo sa týka toho tepelného bazénu, na oddychového bazénu, to by som ja osobne navrhoval jednoznačne dať to pod strechu, aby občania sa mohli zohriať 36-38 stupňovej vode. A verte mi, postupne každý rok postavíme, ako som povedal, ak sa pamätáte, asi pred 3 rokmi budeme postupovať podľa vzoru Tisaovi Vároš. Každý rok postavili niečo, každý rok a vybudovali krásne rekreačné stredisko v Tisaovi Vároše. Toto je môj plán, toto je moje riešenie, ktoré vám predkladám, a či teda už to odsúhlasíte, či nie, tak to už je vo vašej kompetencii, ale osobne som presvedčený, že budúce mestské zastupiteľstvo pôjde týmto smerom, týmto sporom prospech občanov mesta Rimavskej Soboty. Pán Hlinka, nech sa páči. Pardon, prepáčte, pán Zucha. Ďakujem pekne. No, toto je pre mňa veľmi vďačná téma, takže ďakujem, že ste to tak pekne načal. Pán primátor, hovoríte, že sme vám vytýkali tie zmeny, ktoré boli, čo ste aj povedal, hĺbku, oddychový bazén, jacuzzi a tie veci. No ja s týmto všetkým súhlasím, čo ste povedali, ale projekt sa potom mohol urobiť tak, ako sa realizoval. Ten projekt ste nedostal na stôl, alebo nezdedil ste ho, ten projekt sa robil za vašej spoluúčasti. Takže, alebo na vašu objednávku. Takže mohol byť zrealizovaný takto jednoducho a nemusel byť problém, lebo... Nebol problém, pán Hazucha. Hovorili ste, že realizujete bazén, na ktorý je rozpočet 170 tisíc eur, alebo tak, 50 miliónov, a vy ho robíte za 350 tisíc. No tak sme teda očakávali, že bude v súlade s projektom a nie absolútne iný. Projekt bol za 1 700 000. No tak bolo také očakávanie, teda, že sa bude postupovať s projektom. A teda sme boli, ja samozrejme chápem, ako všetci chápu, že vec za 1 700 000 sa nedá urobiť za 350 tisíc. Ale tak sa to tak malo povedať, že vlastne výsledok bude úplne iný, lebo keby bol projekt takto jednoduchý, tak by aj kontrola rozpočtu tejto stavby a celého projektu bola iná, bola by transparentná. Na to projekt slúži, ten projekt dáva určitý návod, čo sa má stavať a vlastne podľa toho sa stavia. Projekt sa nerobí na to, že urobím čosi a potom to diametrálne mením. Toto sa vyčítalo. Nikdy sa to nezaznelo, že je to buď drahé alebo lacné. Ani to nemohlo. Áno, lebo je to absolútne zamútené, netransparentné. Takže vy ste mohol povedať, že ideme stavať buď nejaký úplne jednoduchší bazén, ako je to teraz, a tým pádom by sme vlastne očakávali to, čo je teraz, a nie to, čo sme videli na papieri, alebo opačne, že dobre, projekt je na 1 700 000, čiže na 50 miliónov, avšak samozrejme prostriedky toľko nemáme, tak ideme stavať etapovite. A v prvej etape urobíme bazén, iba prvý ten bazén, prvú tú hlavnú jednotku za 350 tisíc a keď nazbierame nejaké peniaze, tak ideme ďalej, hej. Ale hovorím, nieraz tady, ale to informácia išla, že realizujete to, na čo je rozpočet 50 miliónov za 10,5. Ale toto ako nie je pravda, takže my sme sa držali vlastne vašich slov. Keby to bolo takto jednoducho nakreslené, jeden bazén, od počiatku, hej, 1,30 m, alebo akú má hĺbku, mohlo to byť takto, veď nikto nám ten projekt ako nenanútil, alebo že ho musíme realizovať a za každú cenu sme ho museli meniť. Tak sme si ho mali takto jednoducho urobiť, alebo potom, ako ste povedal, pokračujeme v ňom. Toto je de facto ako keby prvá etapa za nejakých 400 tisíc a ideme ďalej. Toto by bolo transparentné a voči tomuto by ani nebolo nejakých praktických námietok. Ďakujem. Pán Hlinka, nech sa páči. Kolegu Hazuchu. Pán primátor, vy sa neustále rád vraciate do minulosti, ale na základe takých polopravd, alebo teda na základe čiastočných pravd, šijete na nás takú veľkú
búdu veľkého zavádzania, by som to tak povedal. Tvrdíte nám, že 4-miliónový projekt bol na nič, zapadá prachom. Že sa nedá realizovať. Dobre, dá sa s vami súhlasiť, bolo ten projekt treba aktualizovať. Takisto ten projekt za 1,5 milióna. To je dokopy 5,5 milióna korún. Ale vy ste si, pán primátor, presne podľa tohto scenára nechali vypracovať projekt, ktorý s reálnym dielom nemá nič spoločné. Tak na čo ste naň míňali peniaze, keď ste vedeli najlepšie, ako to treba postaviť? To je jedna vec a ja si veľmi dobre pamätám, ako ste tu z tejto tribúny na tomto mestskom zastupiteľstve vyhlásili. Chlapi, to, čo je tam za 55 miliónov, verte mi, ja vám za to ručím, ja to postavím za 350 tisíc. Ale nepovedali ste nám, že to z toho nebude ani polovica. Prečo ste nás vedome zavádzali? Prečo ste chceli, aby sme vám uverili? A keď sa nakoniec dielo zrealizovalo, dobre, že sa zrealizovalo, ale to zďaleka nie je to, čo tam bolo pôvodne. A vôbec ten bazén v tej časti alebo v tom rozsahu, ako bol realizovaný, sa nedá nazvať lacným. Lebo ste minuli nie len to, čo ste slúbili, tých 350 tisíc, ale aj naviac. A my dodnes nevieme, koľko vlastne výstavba tohto bazénu, ktorý je dobre, že je postavený, mesto skutočne stála. A nevieme, aký to bude mať ďalej dopad na rozpočet. Nevieme, z čoho ho budeme ďalej budovať, keď ani v tej správe hodnotiacej neuvádzate náklady. My vôbec nevieme, koľko to dielo stálo, my vôbec nevieme, ako dopadla tohtoročná prevádzka a kde skončíme. Dokedy sa takto budeme hrať na slepú babu? A stále sa vraciate, pán primátor, do minulosti, stále nám veci úplne, ako keby ste tomu nerozumeli, vytrháte veci z kontextu. Ako keby ste nechceli počuť, ubezpečujem vás, že rozumiem tomu veľce dobre a určite lepšie ako vy, pán Hlinka. No, o tom no a keď hovoríte o tej projektovej dokumentácii, pán Hlinka, tento projekt na ten bazénový komplex, to znamená 50-metrový, oddychový, detský, dopadový, stál 4800 eur. Zbytočne. Prečo zbytočne, pán Hlinka? Lebo ste ho realizovali úplne v inej podobe. O čom hovoríte, pán Hlinka? Tá istá podoba je, rozumiem, len sme predelili 50-metrový bazén. Však už prestante rýpať, slúži ten bazén pre občanov mesta Rimavskej Soboty a keď prídete a budete mať smelosť prísť na Kurinec aj pre vás a môžete sa okúpať, pán Hlinka. Lenže celé leto som vás nevidel na Kurince, nevidel som vás. Ani raz ste sa nekúpali, nie. No vidíte, to je ten problém. To je ten nie je problém, pán primátor. Dobre, takže takto. Vy hovoríte netransparentne. Pán Hlinka, čo je tam netransparentné? Materiály vám pani Muráriková vám predložila od A po Z. To znamená, bazén stál niečo nad 380 tisíc eur. To znamená, tých 30 tisíc je prekročili. Viete prečo? Projekt preplot. Na... Prosím? Preplot. Ako? Nie. Prečo? Viete prečo? Pretože projekt tam za prvé musel zvýšiť, teda zväčšiť bazén z 90 cm na 130 a na 110 cm. Museli sme dať priečku, 50 cm oporný múd a máme na to statický posudok od statika z Filakova. Všetko je na prostom poriadku a ručím, že ten bazén nie je prasný, pán Hazuka, to vás ubezpečujem. A ešte jedna vec, projekt tam prvýkrát dal 3 metre okolo kocky. Ja som povedal, to je máro, pretože tam bude mať oddychové zóny, to znamená, dáme 5 metrov. Tak za to sa to tých 28 tisíc eur predražilo. Pán Hlinka, je to tak transparentne urobené, že nikdy ešte transparentnejšie to nebolo. Takže nezabudnite, pán Klaubert a jeho družina 1,565 000 a inžinier Kováža 4800. To znamená 1,5 milióna a 150 tisíc korun. Ak niekto hovorí, že to je drahý projekt, tak je na strašnom umile. No. Pán Hazuka, nech sa páči, faktická. Ja len poznámku k tomu, teda, čo bolo povedané, že je tam projekt zbytočný za 4,5 milióna. Áno, treba akože zase objektívne povedať, nepoužívať pravdu veľmi selektívne, ako sa to tu robí. V súčasnej dobe, áno, je ten projekt zbytočný, to boli zbytočné vyhodené peniaze. Dva projekty sú zbytočné. Áno, ale treba zase pravdu povedať, že v dobe, keď sa tvoril, keď bola naň objednávka, nebol zbytočný, mal opodstatnenie, pretože mali sme na stole ponuku z európskych fondov čerpať na jeho výstavbu 300 miliónov korún. Mesto, nevyužila túto možnosť zobrať tieto peniaze za spolufinancovania, teraz neviem, či 5 alebo 10%. V ktorom roku to bolo, pán Hazuka? No, nie my, to nie je naše maslo na hlave, 2000... O štvrtom možno, alebo 98. Mesto nemalo možnosť, pán Hazuka, verte mi. Takže, tie peniaze, my máme také informácie, tie peniaze ležali na stole, podobne ako sa urobila infraštruktúra za 200 miliónov do zeme, voda, elektrika, plyn, cesty, vrt, dopravu vody na Kurinec z vrtu,
tak boli ďalšie peniaze určené na výstavbu, žiaľ sme v tom nepokračovali. Takže ja uznávam, že v súčasnosti je ten projekt úplne na nič. Hej. Ale v tej dobe tvorby má svoje opodstatnenie. Ďakujem. To je váš názor, pán Hazucha, ja mám iný názor, pretože nie je 300, ale 480 miliónov hovorí. A to je v podstate nepriechodné. A ak sa pamätáte, vtedy eurofondy boli zastavené a bohužiaľ to nevyšlo. 4 milióny ležia ľadom zapadnuté, prachom zapadnuté. Pán Bek, nech sa páči faktická. Ďakujem za slovo. Hovoríme k veci, ktorá sem nepatrí. My sme nastolili materiál vyhodnotenie letnej turistickej sezóny a to, čo sa tu rozpráva, nemá s tým nič spoločné. Preto by som žiadal teda ukončiť rozpravu a stiahnuť materiál zo schôdze dole. Ďakujem. Ale ešte odovzdám slovo pánovi Austovi, nech sa páči. Ďakujem pekne. V poriadku bude. Asi to už ani aktuálne nebude, lebo toľko verzií tu už bolo, že úplne to musím zmeniť, čo som chcel pôvodne povedať. Miešate vodu poriadne, chlapci. A ja si myslím, že tieto veci, tie argumenty, absolút sa nedá dokázať, čo hovoríte. Takže ja navrhujem, aby sme išli ďalej a ja si myslím, že jediný odkaz existuje. Treba odstrániť tie nedostatky, treba doplniť, čo aj pán Vek hovoril, pravdepodobne má pravdu, treba to sformulovať tak, aby to bolo jasnejšie, ale jediný odkaz existuje. Treba pokračovať ďalej a z Kurinca treba urobiť medzinárodne známe stredisko. Treba prekonať, treba urobiť detský bazén, to, čo ste spomínali, treba urobiť vlastne krytý bazén, aby aj to prechodné obdobie, lebo veľmi skoro sa to zavrelo a dokonalá stavba neexistuje. Neexistuje dokonalá stavba. Určite sú nedostatky, chyby aj tu, ale ja si myslím, že tá investícia bola adekvátna a absolútne. Tie peniaze, čo hľadáte, ja to tam nevidím. Ja si myslím, že dobre sa investovalo a za tie peniaze to dielo je hotové a tam je. Takže ďakujem za slovo. Toto je slovo dobytky, pán poslanec. Sú nedostatky. Kolaudáciou bazén prešiel, až na nejaké maličkosti, ktoré sa odstránia. To znamená napojenie na tú kanalizáciu, pán Hazucha, viete, o čom hovorím. Odstránime to, tým pádom je to všetko na prostom poriadku. A bazén bude slúžiť pre občanov Rimavskej Soboty a budeme postupne budovať, ako som povedal, každý rok niečo. Detský bazén na budúci rok a ak mi občania dajú dôveru, 15. júna sa kúpu deti 40 cm vody v detskom bazéne. A budeme postupne pokračovať tak, až sme vybudovali známy bazénový komplex mesta Rimavskej Soboty. A verte mi, že dokážeme to urobiť. Dokážeme postupne každý rok niečo. Faktická, pán Hazucha. Pekne, pán poslanec, no je mi ľúto, že si to takto zhodnotil, že na to, čo, že miešame vodu a že nie je na to jediný dôkaz. Práve, že na to existuje rukolapný dôkaz. Na všetko, čo som povedal, existuje rukolapný dôkaz vo forme projektovej dokumentácie a záznamov mestského zastupiteľstva. Akože keď toto niekomu nie je jasné, tak neviem, čo ešte môže byť na tomto svete jasnejšie. Ďakujem. Pán Hazucha, jednu vetu vám ešte na to odpoviem. Korektne, slušne, samozrejme. Bola vyhotovená projektová dokumentácia. Legálne, v zmysle zákona, sme urobili zmenu stavby pred dokončením, ktorá stavba bola skolaudovaná. Legálne. Keby sme to neurobili legálne, tak dneska tú stavbu nemáme skolaudovanú a 15. mesačným opozdením, ako hovorí pán Čemanec, sme to odovzdali. Takže všetko je v poriadku. De jure, de facto. Fakticky by ste nemali na to odpovedať, ale zrejme chcete odpovedať. Takže ukludnite sa skutočne kolegovia, situácia je fakt taká, v mysle zákona, že sme to konali, zmena stavby pred dokončením a kolaudačné rozhodnutie máme na stole, takže není žiaden problém. Tak neviem, čom vidíte problém, pán Hazucha. Jedine máte jeden problém, že sú voľby 15. Keby neboli voľby, tak není žiaden problém, verte mi. Nech sa páči, zaplite pána Hazuchu. Určite, určite nie, je to kvôli voľbám. Tak povedzte myslím mi, si, aké že sú markantné nedostatky, ktoré kolaudačné rozhodnutie obsahuje. Povedzte mi. Myslím si, že slušne a vecne diskutujeme o veciach, vlastne, ktoré myslím, že občanov zaujímajú, lebo toto je téma, ktorá berie za srdce aj mňa, aj vás, aj ostatných. Ja len na margo toho teda, že ako vypadá, aby občania vedeli, lebo ako vypadá aj kolaudačné rozhodnutia. Nedávno, alebo teda najčítanejším týždenníkom na Slovensku je jeden týždenník, hej? A tam bola opísaná kolaudácia rodinného domu v Bratislave syna
najvyššie postaveného občana v Rimavskej Sobote. Pardon, v Rimavskej, na Slovensku samozrejme. A napríklad bolo tam námietka, teda, že nie je možné skolaudovať túto nehnuteľnosť kvôli tomu, že výška plotu prekročila o 1,5 m výšku projektovej dokumentácii. Hovoria to stavebné úrady, nie Hazucha, nie poslanec, hovoria to odborníci. To znamená, toto sú závažné zmeny, nie drobné zmeny. Takže odporúčam ľudí, aby si spomenuli, lebo keďže ten týždeň je najčítanejší, prípadne nech si ho pozrú a nech sa... Tam sú podrobne vypísané tiež, ja by som povedal, že prkotiny. Hej, že, a napriek tomu nevie skolaudovať tú stavbu. Ale vráťte sa do Rimavskej Soboty a tie nedostatky tu vytknite, ktoré sú v rekreačnej oblasti Zelená voda Kurniec, i napriek tomu hovoríte, lebo tá stavba bola skolaudovaná. Povedzte. No a však ale to v mysle zákona sa zmenili, pán Hasuch. A kolaudácia odklepla. To znamená, jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý úrad, každý úrad súhlasil s tým. Dobre, v poriadku. Pán Váš, nech sa páči. A potom budem rešpektovať pána Vega. Demokracia je o diskusii zrejme. Jasne. Aj keď niekedy nie je celkom podľa rokovacieho poriadku, ale dobre, v poriadku, beriem to, je to posledné zastupiteľstvo. Takže môžeme tu diskutovať do nekonečna o tom, že aké bolo to, či všetky tie papierovačky okolo toho boli v poriadku, aj rozpočty a tak ďalej. Viete, koho to zaujíma? Nás, ktorí sme tu. Nás, ktorí sme tu, občanov to absolútne nezaujíma. Chcú sa kúpať, chcú sa rekreovať, chcú mať a majú dokonca očakávania. Očakávanie, aby sme to nebrzdili, aby sme naopak naďalej ešte rozvíjali ten Kurinec a budú nám povďační. A toto naše prekáranie sa berú ako takú chlapskú hru na politiku. A ja si myslím, že by sme mali tým ľuďom povedať jasne, že do budúcnosti chceme ďalej, aby Kurinec fungoval a ešte lepšie. To, čo teraz tu bolo povedané, súhlasím s tým, čo aj povedal poslanec Hlinka, že čakali sme inú správu, a ja som čakal inú správu, ale túto môžeme doriešiť v rozbore hospodárskych technických služieb, ktorí nám musia podľa zákona predložiť, kde očakávam, že v budúcom zastupiteľstve bude kapitola rekreačná oblasť Zelená voda, ale už teraz upozorňujem, bude to stratová záležitosť, pretože jednoznačne, že volejbal a golf a ďalšie veci nemôžu byť nejaké ziskové, a to, že tento rok možno kúpeľná, ja to ako hovorím, kúpeľný areál tiež nebude ziskový. Ja garantujem, že budúci rok a ďalšie roky už budú ziskové, určite. Ak nebudeme zase robiť nejaké ďalšie investície, možno v tom, čo ste tu naznačovali, a to súhlasím aj ja, že možno nejaké transparentnejšie alebo ďalšie postupy som aj ja očakával, ale toto zrejme v tomto momente nie je najpodstatnejšie. Najpodstatnejšie, že je tu realita, že funguje tu areál a ten areál slúži k prospech občanov. A ešte takú drobnú prípomienku tým 300 až 500 miliónom. Nech to tu už prosím vás nelieta, tých 300 až 500 miliónov, že tu bol nejaký investor. Nebyť našej komisie, no tých peňazí, to je teraz jedno. Nebyť našej komisie rozvoja, pani Muráriková je tu vedúca vtedajšieho referátu rozvoja, a nebyť mňa ako poslanca mesta. Dodneska tu máme VVMZ developera, ktorý by nebol postaviť ani pol bazéna, ale dneska už máme tu kúpeľný areál, ktorý funguje, a ten komplex je k spokojnosti občanov. Takže ja ešte raz ďakujem za to, že to funguje, a do budúcnosti poďme otvorenou hrou a povedzme, že občanom chceme naozaj urobiť dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán Vanš. Kolegovia, sú ešte nejaké pripomienky? Je to určite zaujímavá téma aj pre vás, aj pre mňa, aj pre občanov, ale verte mi, že pán Vanš naznačil VVMZ, Idoneus. Miliardové rozpočty, blúdy. Miliónové blúdy, bazény s pavučinou a rôzne blúdy, ktoré som tam sa dočítal, a vtedajšie zastupiteľstvo v roku 2003 to odkleplo. Ak sa na to veľmi dobre pamätáte. Vtedy som povedal, vyžente ich von z Rimavskej Soboty do Bratislavy alebo do Dunajskej Stredy, lebo odtiaľ boli tie firmy. Nikto ma neposlúchol. Nakoniec sme došli na to, že to nie je možné realizovať, pretože tam boli aj zlaté kľúčky a ďalšie, by som povedal, fantasmagória, že dajme tam morský piesok, odkúpme chatu štátnych lesov, potiahneme jedno podlaže, dajme tam generálne riaditeľstvo, no to sú blúdy. Dovolím si povedať. Kolegovia, vymenoval som komisiu, komisia prišla, jeden jediný nedostatok našli pán Hazucha, čo mi doručil pán Sedmák, doručil mi bazén taký istý, aký sme nakreslili s pánom Kováčom, len nie 90 stupňový uhol, ale oblúk. Takýto rozdiel bol, žiaden iné.
Lenže vzhľadom na to, že na náročnosť stavby sme povedali, dáme tam 90 stupňov, ale nie uhol, oblúk. O nič viac nešlo. Ale to, že Boha doslova, to už o tom som aj nechcel hovoriť, lebo by sme išli dopodrobná. Vytýkali mi, že tak blízko sme dali bazén k stánkom, že klobásky budú padať do bazéna, takéto blúdy. To môže len v hlave megalomana vzniknúť nikde inde. No ale nevadí. Takže kolegovia, sú ešte k tomuto pripomienky. Môžeme o tom rečiť aj do večera. Ja mám ešte pripomienky, ešte to, koľko chcete, pretože milióny, ktoré sa tam nasypali v hodnostve 220 miliónov slovenských korún, páni, v rokoch 1999 až 2003, nie sú tam. Ak sa pamätáte na stanovisko pani poslankyni Bargicovej v tom čase, tu je to tak, kde zakopané. No nie je to zakopané, páni, pretože tam nenájdete nič. Sedimentačná nádrž, parkovisko, chodníky v Koruneckom lesoparku, všetko, kolegové, rozkradnuté. To nebolo transparentné, ale tu vám ručím za to, tu každý cent, každé euro viem dokladovať, kde sme dali pri výstavbe 50 metrov bazéna. Každý cent, každé euro, to mi verte. Pán Sojka, nech sa páči, už mi chýbate. Tušil som to, pán primátor. Tušil som to. Ale ešte nemáme otázku psov. Aj to bude. Nech sa páči. Aj to bude, príbe ešte interpelácie. Ďakujem, pán primátor. Nebudem veľmi dlhý, absolútne krátky. Myslím si, že tomuto problému udeľujeme zbytočne veľkú pozornosť. Absolútne zbytočne veľkú pozornosť. Pretože veľkosť poslancov a veľkosť primátora nie je v tom, koľko bazénov postaví v tomto meste. Aspoň si myslím, ale skôr v tom, do akej miery naplní očakávania občanov mesta v ich najprioritnejších potrebách. Pán Mavž hovorí, občania sa chcú kúpať a neviem čo a tak ďalej, pekne povedané. Tomu hovorím tak, že Erich Fromm, viem, jak toto bol, samozrejme hovoril o existencii na prízemí a o bytí na prvom poschodí. Kúpanie je to prízemie. To prvé poschodie je trošku niečo inom. Občania tohto mesta, ja si myslím, chcú mať šťastné deti, vzdelané deti. Tým pádom, že budú vzdelané, budú nezamestnané. Pardon, budú zamestnané, budú mať šťastnú rodinu a budú chcieť žiť v bezpečnom meste. Čiže ja si myslím, toto sú priority a že či chcú, keď budeme neustále vsúvať, že sa chcú kúpať, to je pekné. Myslím, že venujeme prílišnú pozornosť kúpaniu sa. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán Sojka. To je ďalšia téma, o ktorej sme mohli hovoriť až do večera, ale ja si myslím, ukončíme rozpravu. Skutočne rešpektujem stanovisko a návrh pána poslanca Vega. Takže končíme? Končíme. Ďakujem pekne, takže končí možnosť zapojiť sa do diskusie a do rozpravy. Prosím, pán predseda, predneste návrh na uznesenie. Ďakujem pekne, pán primátor, ja som si to dovolil zmeniť tak, ako som povedal, samozrejme, aby to malo hlavu a petu. To znamená, jasne, že Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote berie na vedomie správu o príjmoch letnej turistickej sezóny na rok 2014 v rekreačnej oblasti Kurinec. Dobre, takže s doplnením, ak súhlasíte, čo teda navrhol pán Váš? Pán Hlinka, súhlasíte s týmto návrhom? Dobre. Chceme skutočne vedieť, jasne, ako to vypadá. Kolegovia, takže doplníme to vlastne, počuli ste, že rozbor hospodárenia technických služieb mesta musí obsahovať osobitnú kapitolu rozboru hospodárenia. Výborne. Rekreačnej oblasti Kurinec. Dobre, ďakujem pekne, takže ak súhlasíte s týmto návrhom, prosím, kolegyne, kolegovia, hlasujte za tento návrh. Nech sa páči, hlasujte. Ďakujem pekne, za 16, proti nikto, zdržal sa jeden, konštatujem, že toto uznesenie ste prijali. Ale snáď ešte jednu informáciu, vážení kolegovia, kolegyne. Začali sme včerajšieho dňa budovať 3 altánky smerom k cyklistickej dráhe, smerom na Kurinec a do konca tohto volebného obdobia ešte aj zaasfaltujeme cyklistickú dráhu, takže pre vás informácia, páni. Pokračujeme v bode. Takže máme 7 a interpelácie poslancov. Ešte čo, pán Hazuka, nech sa páči. Zapnite, pán Hazuku. Pán primátor, chcel by som navrhnúť ešte do bodu rôzne. Bod, samostatný bod. Udelenie odmeny hlavnému kontrolórovi, ktoré som počas rokovania ako člen návrhovej komisie dostal návrh na uznesenie.
Takže chcel by som vlastne do bodu rôzneho zaradiť ešte aj tento bod. Program rokovania sme schválili v úvode, pán Hazucha. No, v úvode sme ho nemali k dispozícii. Nemali ste ten návrh, čo? Nie. Vy ste odsúhlasili program, môžete to navrhnúť, môžete mu to odsúhlasiť, nevidím proti tomu, nič nemám pripomienky. Len otázne je, či ako ešte terajší primátor, či to podpíšem. Ako? Či to podpíšem. No, veď iste. No. Kolegyne, kolegovia, v poriadku, však to môžete navrhnúť, bude rôznom, však to aj nemusíte navrhovať. Takže pokračujeme bodom číslo... No, ja by som prečítal to uznesenie, teda, ktoré som dostal. Návrh na uznesenie. Však v rámci všeobecnej rozpravy to môžete povedať. Hej. No nech sa páči, pán Baš, nech sa páči. Nerokujeme a nediskutujeme o tom. Ja práve toto akože spochybňujem túto vec, že dobre, v poriadku, poslanec má právo legislatívneho návrhu, ale predsa len keď príde nejaký návrh na uznesenie, nestalo sa to prvýkrát dneska, už to bol druhýkrát toto, že príde návrh a vôbec sa nediskutuje o tom, vôbec sa o tom nerokuje, vôbec o tom nemáme ani predstavu. Ja som s tým prišiel, že budeme dneska rokovať pod účel programu, schválili sme si to a teraz sa vyťahujú body ďalšie a tak ďalej. To myslím, že ani rokovací poriadok až takéto nejaké zásahy neumožňuje, takže ja si myslím, že toto kľudne môže zostať pre nové zastupiteľstvo, aby hodnotilo prácu hlavného kontrolora za celý rok a za celé predchádzajúce obdobie. Takže poprosím o takýchto veciach, dobre, dajme uznesenie, ale ja som zásadne proti, aby sme takto ad hoc hadzovali nejaké body do rokovania. Ďakujem pekne. Je to zaujímavý návrh, v podstate každý poslanec má právo povedať, čo uzná za vhodné, ale neprešlo to napríklad, ako pán Bek zvykne hovoriť, ani mestskou radou. A teraz len návrh na odmenu hlavnému kontrolorovi. Prosím, máte na to právo. Ale bude to zbytočné uznesenie, páni, lebo v živote takýto návrh nepodpíšem, to vám hovorím otvorene, pretože mám taký pocit, pán hlavný kontrol má slušný mesačný plat za to, čo vykonával priebohu, teda už myslím 2,5 roka. Ja som tiež navrhol, ak sa pamätáte, návrh na odmenu pánovi viceprimátorovi, ktorý tu odsediel každé leto 3-4 týždne a nebolo ste ochotní mu dať ani cent. A nemá za to ani kvapku, ani cent, ani euro odmeny. Takže nad tým by ste sa mali zamyslieť. Ale pán Bek, faktická, nech sa páči. Slovo, pán primátor, vy ste si tiež natlačil program do rôzneho, o ktorom nebolo ani reč a nebol teda predpovedaný. A to je debata o bazéne na Kurinci. To tam vôbec nebolo. Debatovali ste úplne vedľa k materiálu, ktorý sme pýtali od technických služieb. Takže toto je čo teraz? K tomu sa ako môžete navrhnúť, ja no, čiže my navrhujeme, samozrejme, čo urobíte, to je váš problém s tým ďalej. A pokiaľ taký návrh prišiel, ja žiadam, aby ho dali, prečítali a aby sa ale hlasoval. Pán Bek, ja som navrhol pánovi Hazuchovi v bode 9 všeobecnej rozpravy môže navrhnúť, môžete to odsúhlasiť. O čo ide, o nič nejde. No. Môže byť. Však to jedno, či teraz je v všeobecnej rozprave. Ešte pán Kubík chcete? Nech sa páči. Za slovo. Ja by som chcel ešte bod rôzne doplniť o bod Sultán, reštaurácia Sultán. Nepočuť. Ja by som chcel doplniť bod rôzne ešte o jeden bod o reštaurácii Sultán, pán Brezovický. Chlapi, kde ste vy boli, keď ste schvaľovali program? Tu. A prečo to nešlo do mestskej rady? Ale ja sa vám tomu samozrejme, pánkovi, potom tiež vám navrhujem, to znamená, že bode číslo 9 všeobecnej rozprave navrhnite o tom, hej? V podstate to je to isté, hej? Ak súhlasíte, dobre. Ešte pán Baštete, nech sa páči, ešte pripomienka. Ďakujem pekne. Ja mám dve interpelácie, ma požiadali občania na sídlisku Západ, konkrétne sa jedná o Rybársku ulicu, ale aj prilahlú časť Rybárskej, to je ulica Bodona, tam ako je teraz fitness centrum pána Horenického, a súvislosti aj s Rimavskou ulicou. Tieto tri ulice sú v Rimavskej Sobote jedno z najfrekventovanejších, hlavne po 16. hodine a ráno pred pol 8. A prosím pána primátora, aby samozrejme prostredníctvom zodpovedného referenta dopravy Mestského úradu a za prispenia dopravného inžiniera Policajného zboru Slovenskej republiky dal preveriť možnosť urýchlenia, prípadne zvýšenia plynulosti na premávky na týchto troch uliciach, s tým, že to samozrejme bude súvisiť aj s asfaltovaním ulice na budúci rok,
nežiadaj to hneď okamžite, ale v súvislosti s nejakou stratégiou tej premávky tam na týchto uliciach, pretože na týchto uliciach by pomohlo zrejme asi jednosmerná premávka, aspoň na Rybárskej minimálne. S tým, že samozrejme toto nie je nejaká požiadavka, že to naozaj musí byť, ale preveriť to týmto dopravným inžinierom a prípadne aj referátom dopravy. S tým, že podľa tých občanov, ktorí sa ma ako snažili takto kontaktovať, tak tvrdia, že Rybárska ulica, keby bola jednosmerná, tak určite, že by nenastával tam ku kolizným a nebezpečným situáciám, ako teraz v súčasnosti je. Tam deti vystupujú z jednej strany, z druhej strany z auta a stredom auto sa to rúti, oproti ďalšie sa rútia. Naozaj je to tam na zváženie, aby sa tam tá bezpečnosť premávky nejakým spôsobom ustriehla. Takže toto je prvá interpelácia. Ďakujem. Druhá, žiadal by som pána riaditeľa, zrejme asi môžeme aj vedúcich však, našich príspevkových a rozpočtových organizácií, ako často sa čistia kanalizácie sita, ale myslím, že puste, alebo nejak sa to tak odborne volá, koše, kanalizačné koše na uliciach nášho mesta. Pretože podľa signalizácie občanov na niektorých časti mesta, a poviem konkrétne, na časti Cukrovárskej od Evangelického kostola až po Lidl a takisto potom tá hlavná ulica od Lidl až po benzínov, skoro pre technické služby, v čase dažďov stojí tam 10-20 cm voda. A nie preto, že by tam neboli kanalizačné tie koše alebo puste, ale práve, že sú plné. Takže poprosím, aby sa nejak venovali tomuto stavu a začali konať, pretože naozaj príde teraz daždivé obdobie a zrejme budú tam autá roztrekovať vodu na chodcov, ktorí chodia hlavne po týchto frekventovaných uliciach. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Hádam dvoma vetami, samozrejme odpoviem vám na to písomne. Najfrekventovanejšie ulice na západe skutočne, to je ulica poručíka Ušiaka Novomestského, no a súhlasím s vami, pán poslanec, váš aj Rybárska. Dnes som vám kýval, ak ste zbadali, Rybárskú uliču vyriešim, ale ulica poručíka Ušiaka Novomestského posled, to je jednosmerka. Takže tam je to vyriešené. A teraz si predstavte, opäť sa vrátim, múdrymi to zase budete vytýkať, keby sme mali fitness centrum na ulici poručíka Ušiaka, páni, koniec, tam by bol kolaps. Za to som rád, že teraz je aj pán Horenický spokojný, občania sú spokojní a ja som spokojný a dovolím si povedať všetci poslanci mestského zastupiteľa, že sú spokojní. Áno. Takže viete, čo budem podporovať túto myšlienku, jednoznačne Rybársku urobím jednosmerku, to znamená, že neviem, teraz ešte zvážime, dopravným analytikom si sadneme, či teda smer od Ludvíka Svobodu smerom sem, alebo opačne. To nájdeme, to znamená, že sa zvýši sa potom premávka na ulici Rimavskej, automaticky. Takže dobrý návrh, takže zvážime to a určite príjmeme nejaké konkrétne opatrenie. Ďakujem pekne. Ďalší za interpelácie poslancov, prosím, nech sa páči. Pán poslanec Vek, prosím, nech sa páči. Za slovo. Prvá vec, by som sa chcel spýtať, nedostal som odpoveď na otázku, čo bude s billboardom, ktorý ohrozuje bezpečnosť cestnej premávky v Bakte, ktorý bol tam osadený. Interpeloval som minulé, odpoveď nie je, takže to je otázka číslo 1. Otázka číslo 2, v akom stave sa nachádza chemická továreň vo Vinici? Spracovanie plastov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Billboard Bakta. Ja som sa na ten billboard bol pozrieť, myslím aj pani Muráriková, aj spolu sme sa mohli na to pozrieť. Jasné, do určitej miery prekáža viditeľnosti, to znamená nevidieť auta, ktorý je smerom od Rimavskej soboty. Takže skúsime sadnúť k rokovaciemu stolu, čo sa týka tejto firmy, ktorá to dostala stavebnom povolení ešte v roku 2010. Dobre vravím, Joka? V roku 2010. Môžeme pokračovať, páni kolegovia. Takže preveríme to, pán Vek, pokiaľ teda dopravný analytik povie, že prekáža, tak ja budem takisto súhlasiť s vašim názorom a stanoviskom. A tá chemická fabrika, myslím, Zacharovce, priznám sa, neviem, v akom stave je to momentálne. Viem, že tam je podpisová akcia, bola vykonaná podpisová akcia, petičné hárky sa vypisovali od občanov mesta Rimavskej soboty, takže problém je v tom, to, že súhlasí vedenie obce Zacharovce, aj poslanecký klub
obce Zacharovce a bude to veľmi ťažko do toho zasahovať. Ale ja som vám to vtedy povedal, asi myslím, to bolo asi na jar, v jarných mesiacov tohoto roku, že váhujú svoju osobnosť ako primátora mesta Rimavskej Soboty, urobím všetko preto, aby tá fabrika v tých maštaliach povedla vinice v Rimavskej Sobote nebola. Súhlasím, pán Bek, s vašim stanoviskom. Jasné, samozrejme. Pán Sojka, nech sa páči. Oficiálne stanovisko, prepáčte, pán Sojka, nemáme. Vypadá to tak, že je to zastavené. Pán Sojka, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor. Chcem sa dotknúť situácie, ktorá tu rezonuje od júna, myslím na zastupiteľstve, čiže od konca školského roka. A v súvislosti, a v závere chcem potom interpelovať, a v súvislosti, s ktorou jednoducho vzniklo v tomto meste určité napätie. Keďže tá situácia nie je doriešená a atmosféra na škole sa neupokojila, využívam možnosť informovať mestské zastupiteľstvo o nových. Bude otázka v závere. A jadrná a jasná. Tu v súvislosti so situáciou bolo neustále opakované, že 4 roky sa nič nevedelo, nič sa neinformovalo, o ničom sa nevedelo a podobne. Samozrejme, nemohlo sa, pretože situácia, ktorá tam bola, bola tak nastavená, aby sa jednoducho v podstate ani moc toho nevedelo. Ja dávam informáciu teraz v súvislosti s poslednou radou školy, ktorá bola minulý útorok. No a keďže pán kolega váš tiež nebol informovaný, ja by som rád informoval v tejto súvislosti, ale on asi nechce počúvať, pretože niektorí ľudia, bohužiaľ, aj keď zasvietia veľmi prudko, však kolega váš. Ale je to interpelácia, takže pána Vaša to nemusí zaujímať, takže nech sa páči. Ale isté. Ona bude v závere. Pán Vaš, ty si tiež nedal jednu otázku. Tiež si uviedol svoju interpeláciu. Toto je moja sloboda, aby som mohol hovoriť, koľko chcem. Pán Vaš, buď taký dobrý, mám slovo teraz ja. Chcem dať informáciu, takú informáciu, ktorá by do toho obrovského, alebo tej obrovskej tmy pridala toľko svetla, aby videli aj tí, ktorí nevidia aj s prístrojom na nočné videnie. Lebo tak sa mi zdá, že v Rimavskej Sobote v súvislosti s touto témou mnohí ľudia nevidia ani s prístrojom na nočné videnie a nechcú vidieť. A keďže som z tej školy, nebudem nikdy spokojný, kým táto situácia nebude riešená. Pretože, a to nie je podozrenie, tu sú silné zárodky klientelizmu v tejto súvislosti, ktorý hovorí, toto netreba riešiť. Na poslednom stretnutí rady školy je, alebo vystala nová informácia a vystalo ich plno nových informácií. Pretože posledná rada školy bola prvýkrát organizovaná tak, ako mala by, to znamená štandardne. To je, riaditeľ školy sa zúčastnil na tých bodoch, ktoré boli pre neho aktuálne a vznikol priestor aj na to, aby sa diskutovalo na témy, ktoré nie sú príjemné vedeniu školy. Boli tam prístupní alebo prítomní učitelia školy, šéf Kaličovského združenia a naozaj atmosféra bola veľmi, veľmi zaujímavá. Informácií bolo habadej. Chcem podať teraz zásadnú informáciu, ktorá mení status quo a paradigmu celého prístupu k tej situácii mestského úradu, ako aj oddelenia školstva. A to, z posledného zasadnutia rady školy vyšla informácia, ja informujem, pretože všetci ste boli vlastne v tom šoku, že nie ste informovaní, nemáte informácie. Ja ako člen rady školy informujem to, čo sa dopočul na rade školy. Tá informácia je takého rázu, že počas celých 4 rokov v podstate na tejto škole nefungovalo regulárne zvolávanie plenárneho celoškolského zasadnutia rodičov školy. To, čo bolo zvolávané vlastne tí najznámejší z okolia vedenia školy a zbytok školy, minimálne 80%, v podstate nemal ani informáciu, že nejaké plenárne zasadnutie je. Mám tu aj svedkov na to, že sa takýmto spôsobom tam o tom hovorilo. No a
dokonca už v októbri, to znamená po tom všetkom, ako to všetko prehrmelo, posledné zasadnutie ako plenárne, ktoré malo byť, aby zvolilo ďalších dvoch členov do rady školy, namiesto tých, ktorí odišli, pretože už tam nemajú deti, bolo zvolané zase podobným spôsobom, čiže neregulárnym. Napriek tomu, že tam boli vlny nespokojnosti od toho júna, sa opakovala tá istá chyba. No a teraz ja dávam, nie otázku, ja konštatujem, ak niečo nie je, nemôže byť. Keď niečo, vysvetlím, dávam to veľmi jednoducho, aby to pochopil každý. Keď niečo musí byť, aby potom bolo to druhé, a to prvé nie je, no tak nie je ani to druhé. Čo tým chcem povedať? Keď neexistuje, rád sa zahrávam s týmito slovnými hračkami, keď neexistuje regulárne plenárne zasadnutie rady školy, no tak neexistuje ani regulárne zvolený zástupca rodičovského združenia. Neexistuje ani regulárne zvolený zástupca rodičovského združenia do rady školy. Tým pádom je rada školy nelegitímna. Teraz pán primátor pozerá na mňa, ako to je pekné, ale zase mi povie to isté, že súd. Aký súd? Tu je predsa oddelenie školstva. Na čo ich máme? To nie je problém skonštatovať alebo zistiť si, či existovali regulárne zasadnutia rady školy. Zase rady školy, rodičov samozrejme, áno. No a tým pádom skonštatovať nad slnko jasné. Viete, na to, aby sme my dokázali, že slnko vyšlo, nepotrebujeme doktora Rapavého z Gemerskej hviezdárne. To je nad slnko jasné. Samozrejmosti nie je potrebné dokazovať takýmto spôsobom. To je tak jasné a tak samozrejme, že, a to je moja interpelácia teraz, alebo poverenie, ja som si to napísal, aby to bolo rýchlejšie, zastupiteľstvo poveruje oddelenie školstva, vyvodí konsekvencie zo súčasného stavu na ZŠ Dobšinského v súvislosti s voľbami, alebo takto s neregulárnymi voľbami zástupcov rodičov do rady školy. To je moja interpelácia. Ďakujem, pán Svojka. Pokiaľ sa dobre pamätám, tak k tomuto vyhotovili správu aj hlavný kontrolór. Aleba pán hlavný kontrolór jednoznačne konštatoval, že voľby boli regulérne a pán Môta vyhral regulérne počtom hlasov 6-7. Prospech jeho osoby. Tak sa vás pýtam, čo chcel básnik povedať za tých 7-8 minút, o čom ste hovorili. Skutočne neviem. Neviem. Takže jedným slovom, pán Svojka, dajte to na papier, čo ste povedali. V rámci interpelácií vám nové vedenie mesta odpovie. Ale ja osobne, bohužiaľ, stanovisko a rozhodnutie školskej rady, ktoré bolo regulérne, ako to konštatoval aj pán hlavný kontrolór, ja ako primátor mesta, ako štatutár, nemôžem a nesmiem meniť. Pre mňa je to zákon, ja to musím rešpektovať. Pretože tam podľa stanoviska hlavného kontrola nič nebolo porušené. A vy hovoríte, že v danom prípade boli nejaké problémy v priebehu 4 rokov, vy ste člen školskej rady aj s pánom Balážom, do tej doby, kým nebol cirkus ohľadne výberového konania, ani jeden signál ste nedali ani mne, ani pánovi Vidinskému. Tak o čom to hovoríte, pán Sojka? Teraz sú isté problémy, ja to rešpektujem, prosím, ale obráťte sa na okresný súd, v tomto vám pomôže jediný okresný súd, verte mi, nie primátor mesta Rimavskej Soboty. Ja rešpektujem zákon, to znamená, že chcem, nechcem, musel som vymenovať pána Botu za riaditeľa tejto základnej školy. Pán Sojka, dajte mu ešte slovo, prosím vás. Primátor, znova mi nechcete rozumieť. Hovoríte o niečom úplne. Ale my si nerozumieme, ani si nikdy nebudeme rozumieť, to je v poriadku, pán Svojka. Vy hovoríte o koze a o voze, ako hovorí pán Linka, ale to je v poriadku. Ja to rešpektujem, ale rešpektujete aj vy mňa. Ja vás nerozumiem, pán Svojka, bohužiaľ. No veď ja nehovorím teraz o konkurze predsa. Ja hovorím o nelegitimite rady školy, ktorá vznikla v tej súvislosti, že rodičovské združenie nominovalo neregulárne podľa týchto nových zistení svojho zástupcu do rady školy. Tým pádom je legitimita
veľmi pochybná. Čiže nehovorím o tom, čo kontroloval pán poriadku, hlavný kontrolor. Poriadku, to je váš názor. Ja sa k tomu vyjadriť neviem. Nikdy ste mi nevytýkali legitimitu školskej rady do doby, kým výberové konanie neskončilo, ako skončilo. Nikdy ste nevytýkali. O čom tu hovoríte? Jedným slovom, legitimitu školskej rady môže jedine rozhodnúť, že bolo legitimné jedine súd. Nikdy. Nerozumieme sa, to jasné, ale to je poriadku. Ja som vám to spomenul, to je nová správa predsa. Ja túto správu hovorím, že táto vznikla až po všetkých tých udalostiach, ktoré sa dostali. Pán Sojka, predložte materiál, budeme sa s ním zaoberať. Ak bude potrebné, treba za ja podám podnet na okresný súd. Ja som dal interpeláciu na oddelenie školstva, nech zistí, aký je stav v súvislosti poriadku, s neregulárnym doplnením. Rešpektujem. Dobre, pán Sojka, pán Bakačka, nech sa páči. V závere to povedal pán poslanec, že je to vlastne o to, že zistilo sa na rade školy, že ten zástupca rodičov, že zástupcovia rodičov boli tam, neboli tam riadne zvolení, ale nejakým iným spôsobom tam sa dostali do rady školy. Toto je určité podozrenie, ktoré treba doriešiť, či tam išli legitímne, či to bolo v poriadku, či bolo celoškolské združenie rodičov, či je z toho vyhotovená zápisnica, či to riadne prebehlo v tých dvoch kolách. Prvé kolo je také, že musí byť prítomná nadpoločná väčšina všetkých rodičov, pokiaľ nie je, musí byť druhé kolo a tam už teda to môže prebehnúť i pri nízkej účasti. Čiže túto skutočnosť, že ako toto prebehlo, či to bolo legitímne a pokiaľ nie, tak odznovu tam zvoliť riadne legitímne rodičov. Toto je, myslím si, že tá požiadavka je oprávnená. Pán poslanec o tom rozsiahlejšie hovoril aj v iných súvislostiach, ale toto je určite zrealizovateľné aj s pomocou možno oddelenia školstva. Ďakujem pekne, pán poslanec Čemán, nech sa páči, faktická. Ďakujem za slovo. Upresniť, toto nie je interpelácia na pána primátora, toto je na vedúceho odboru školstva, aby zistil, v akom stave je voľba nových členov rady školy, či bola legitímna, alebo nie. Takže môžeme uložiť vedúcemu odboru školstva, alebo pán primátor, aby sa o to zaujímal. Ďakujem pekne, pán Čemán. Ďalší, prosím vás, do rozpravy. Takže táto interpelácia bude doručená vedúcim odboru školstva, nech to preverí. V poriadku, pán Soka? Dobre. Pán Hazucha, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dneska sme si na tomto rokovaní vypočuli správu o komunitách v našom meste, dokonca bol aj návrh na plánu na roky 2015 až 2020. Jednou a veľmi významnou komunitou sú aj naši seniori v meste. Chcel by som poprosiť, aby sa brali do úvahy špecifiká tejto komunity starších, ktorí nie sú tak odolní a ich fyziológia je iná ako naša. Jedná sa o kúrenie v dome v klube dôchodcov, ktoré im bolo v minulých dňoch vypnuté. A je im tam zima pri aktivitách. V týchto prechodných dňoch je vo vnútri chladnejšie než vonku, tak treba na to brať ohľad a taktiež v nasledujúcom zimnom období prispôsobiť to vykurovanie tak, aby sa tam dalo v tejto komunite existovať a pracovať. Viem, že sú to náklady, uvedomujem si to, ale komu inému dať, kto si ich zaslúži viac. Užívame ešte aj dnes plody ich práce a ešte aj dnes robia pre mesto užitočné veci a angažujú sa ako záhradkári, spevokol a tak ďalej. Je možné s týmto čosi robiť aj výzvim v ústrety? Ospravedlňujem sa, túto informáciu som dostal dnes na obe telefonicky. Takže nestihol som to nejako lepšie ako spracovať len rukou, ale z tej správe, tá správa ma tak nakopla, pretože hovorilo sa aj o tých nákladoch na azylový dom, alebo prípadne na tú celoročnú prevádzku, kde pri tom počte tých klientov, ktorí by tam boli, a pri tom rozpočte tých 36 tisíc mesta plus ešte zo štátu, alebo aj 28 tisíc na pol roka, veď tam vychádza takmer 60 tisíc náklad na jedného za rok. Takže naozaj treba citlivo zvažovať, že kam dať peniaze a či práve trošku nevýsť v ústrety aj tejto skupine, lebo naozaj nie sú to my, ako my mladí ľudia, že vydržíme, trošku sme inak fyzicky. Takže zvážiť toto a trošku im s týmto pomôcť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Prosím, dajte mikrofón pani Mišurákovej.
Pani vedúca, prosím ťa, odpovedaj na otázku pána Hazuku. Kto vypol vykurovanie v klube dôchodcov? A prečo? Ak teda to je pravda. Či vôbec vieš o tom? Ja mám informáciu z klubu zaujímavej činnosti seniorov, že vykurovanie vôbec nebolo vypnuté, práve že bolo túto sezónu zapnuté skôr, ako obvykle zapíname kúrenie. Ja som dala na to povolenie v mesiaci, myslím, v septembri, koniec septembra bol, keď začínali, také chladné dni boli a klub dôchodcov vlastne mal to prvé stretnutie. Z toho dôvodu som sa opýtala pána primátora samozrejme, či im môžeme povoliť vlastne predčasné vykurovanie, lebo myslím, že začínali sme každý rok 15. oktobra. Tento rok to bolo trošička skôr. Ale dohodli sme sa s pánom Ferencom, ktorý vlastne zodpovedá za vykurovanie, že sa bude iba temperovať. Takže myslím, že tá teplota v tej miestnosti dosahovala asi takú primeranú teplotu. Ďakujem pekne, pani vedúca. Takže ja neviem, mám taký pocit, že ja som teda vydal na to súhlas, takže pokiaľ bolo potrebné a tá teplota klesla nižšie, tak sa tam prikúrilo práve pánom Ferencom. Interpelácia páni, ďalší. Jasné. Tu krivku. Jasné. Dobre, kolegovia, ďalší. Pán Svojka, ešte. Naozaj som zabudol, keď ste ma oslovili na tú ďalšiu jednu vec. Ja by som chcel interpelovať postup Mestského úradu v súvislosti so spôsobom prijatia a spracovania petície za vybudovanie útulku, pretože v apríli tohto roku sme doručili petíciu na Mestský úrad a zatiaľ sme nedostali, alebo ja som nedostal žiadnu správu, ako sa prijala a ako sa spracovala. Viete, keď sme mali to fitness centrum na západe, 200 občanov niečo podpísalo a robili sme ako združenie... 286. Tak nejako, áno. A vtedy, aj vtedy ste zdôrazňovali áno, každý hlas občana na petície a podobne. Tu sa ich podpísalo 3000. Neexistuje masívnejšia petícia s nejakým iným ďalším bodom v Rimavskej sobote, ktorá bola realizovaná. Takže interpelujem postup pri tejto petícii. Ďakujem. Zrejme, pán Sojka, myslíte na útulok pre zvieratá. Samozrejme, projektová dokumentácia sa vyhotovuje úplne od nuly, pretože čo mali dodať isté osoby, bohužiaľ to bolo o ničom. Takže je pokyn daný, projektová dokumentácia sa robí, máme na to v rozpočte vyčlenené peniaze, na to ste dali, páni poslanci, s tým, že v jarných mesiacoch sa započne s výstavbou pre útulok pre zvieratá, pre psíkov, s tým, že sme tam dali, ak sa dobre pamätám, nesím 22-23 tisíc eur. Toľko sa vyzbiera, tak by som sa poopravil, toľko sa cirka vyzbiera a to budúci rok dáme jednoznačne do výstavby útulku pre zvieratá. Len páni, vypadá to tak, že pravdepodobne ten priestor, ktorý akože mal slúžiť a mal byť akože útulok pre zvieratá, tam dole za tou firmou smerom na Jesenské, prejavila záujem o to jedna ďalšia firma, pravdepodobne ten útulok presadíme na Včelinec, to znamená vedľa tých garáží, to je, dovolím si povedať, hľadám najlepšie miesto, ktoré môže byť v meste Rimavská Sobota. Takže, pán Svojka, nezabudli sme, riešime to tak, že je to odpoveď aj pre občanov, aj pre vás, pre pána poslanca. Kolegovia, interpelácia poslancov, ešte máte pripomienky? Môžeme tento bod ukončiť. Ďakujem pekne. A ešte máme jeden bod, a to je všeobecná rozprava. Prosím, otváram tento bod, prosím, nech sa páči, v rámci všeobecnej rozpravy. Pán Baláš, nech sa páči. Pán primátor, požiadali ma občania sídlisko Rimava ohľadom znečisťovania trávnatej plochy na celom sídlisku Rimava. A ide o psíčkárov. Tie exkrementy, ktoré sú teraz najmä v jeseň, deti sa chodia hrať a zašpinia sa naozaj, aj dospelí tam teraz zateplujú činžák, chodia cez trávniky a je problém. Je problém v tom, že tie nádoby, ktoré dve boli na sídlisku osadené, prakticky niekto zničil. Žiaľ, taká je kultúra niektorých našich občanov. Ale aj tak ich bolo málo. Je to veľké sídlisko a keď človek osloví tých psíčkarov, tak sami povedia, no kde to máme dať.
Takže ja neútočím na psíčkárov, alebo občania neútočia na tých psíčkárov, pretože sú to súčasť bytu najmä tí, ktorí sú osamelí, ale je potrebné vybudovať tie nádoby, viacej nádob, a bolo by dobre, požadujú aj väčšiu kontrolu zo strany mestskej polície. Doslova, hovorím, viackrát som bol oslovený, a teda rešpektujem ako poslanec za tento obvod, nanášam túto požiadavku slušným spôsobom, aby sa na tieto veci nezabúdalo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pán Balanc, rešpektujem toto stanovisko a bude sa to riešiť. Pán August, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené kolegyne a kolegovia, nakoľko v tomto období naposledy sedíme takto, v takomto zložení spolu, ja to považujem za slušnosť, aby sme poďakovali našim občanom, voličom, ktorí pred 4 rokmi nás krúžkovali a umožnili nám, aby sme spolu mohli niečo dobré, niečo pozitívne robiť pre naše mesto. Ja ďakujem aj tým, ktorí nie mňa volili, ale volili vás, lebo pre mňa bolo cťou robiť tu s vami. A našu prácu pravdepodobne oni by mali, alebo oni majú právo hodnotiť. Samozrejme len tí, ktorí boli aj voliť. Ja aj stadiaľ to ich prosím, aby prišli aj teraz, aby si vybrali toho svojho najzdatnejšieho, najlepšieho. A prajem každému veľa zdravia a veľa úspechov aj vám, aj našim občanom. A teraz mi dovolte, aby som aj v mojom materinskom jazyku to poďakoval. To isté by som opakoval. Tisztelt polgármester úr, tisztelt kollégák, engedjék meg, hogy a választóink nevében megköszönjem, és hogy megköszönjem azt, hogy 4 évvel ezelőtt bennünket karikáztak, és hogy lehetővé tették, hogy így ebben az összetételben részt vegyünk a város fejlődésében, és a városért tehessünk valami hasznosat. Hogy mennyire volt sikeres a munkánk, azt majd eldöntik a polgárok, eldöntik a választók. Minden esetre igyekeztünk a legtöbbet tenni a városért. Mindenkit arra kérek, hogy a jövőben is, a következőkben is jöjjenek el választani, és válasszák a legmegfelelőbbeket, azokat, akik a legszimpatikusabbak a számukra. Mindenkinek jó erőt, egészséget kívánok, és köszönöm, hogy itt lehettem. Ďakujem pekne, pán poslanec Aust, za korektné a seriózne slová. Pán poslanec Bagáčka, nech sa páči. Ďakujem, vážený pán primátor, pani poslankyne, páni poslanci. Naozaj je to už posledné zastupiteľstvo v tomto volebnom období a pre niektorých z nás na teraz aj posledné, minimálne na 4 roky. Bolo veľa pozitív, ktoré sa urobili, určite treba skôr to pozitívne hodnotiť. Zároveň však treba povedať, že minimálne 2 veľmi vážne témy ostali pre nasledujúce zastupiteľstvo ako kľúčové a mali by sa stať naozaj dominantom možno aj zasadnutia vôbec aktivít budúceho primátora a zastupiteľstva. Je to riešenie nezamestnanosti a teda získavanie nových investorov a takisto aj riešenie rómskej problematiky. To sú 2 kľúčové témy, kde priznajme si otvorene, že sa neurobilo až toľko, alebo aspoň tie výsledky nie sú také, napriek snahe, aké by sme si predstavovali. A tieto témy sú naozaj veľmi vážne a verím, že budú prioritou jednak pre kandidátov na primátora v ich programoch a takisto aj pre poslancov a tie združenia, koalície a politické strany, ktoré budú kandidovať. Samotné voľby sa blížia, bude to teda 15. novembra v sobotu. Sú určité skúsenosti z posledných volieb v rôznych regiónoch, najmä kde je početná sociálne slabá skupina, či už ide o Rómov a podobne, kde sú také tendencie získavať hlasy rôznymi spôsobmi, často aj nelegálnymi. A aj niektoré výsledky, napríklad keď som si pozeral výsledky volieb do VUC rôznych rokov od roku 2002, tak napríklad na Dunžanskej ceste sú veľmi zaujímavé výsledky, si ich pozrite, nie sú príliš reálne a nekorešpondujú so zložením toho obyvateľstva, ale sú úplne niekde inde. Zaujímaví ľudia,
Klenovca a podobne tam získali povyše 200 hlasov a podobne. Takže takto aj v rozhovoroch so zástupcami rómskej komunity niektorými, proste oni sami majú obavy o to, aby neboli zneužívaní títo voliči, aby neboli nejakým spôsobom uplácaní. Ja by som si preto dovolil navrhnúť také krátke uznesenie, určitý taký dozor, dohľad nad regulárnosťou volieb, ako podľa legislatívy vyplýva, má štátna polícia, tak dovolím si navrhnúť takúto žiadosť smerom k orgánom štátnej polície. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote žiada primátora mesta doktora Jozefa Šimka požiadať štátnu políciu o súčinnosť pri zabezpečení bezproblémového priebehu volieb do orgánov obecných a mestských samospráv 15. novembra 2014 na sídlisku Dúžavská cesta. Cieľom je zamedziť zneužívaniu voličov kandidátmi ich ovplyvňovanie v čase volebného moratória. Možno to je, neviem ja tie presné formy, že ako formou to vie štátna polícia zabezpečiť. Možno tie obavy sú zbytočné a ukáže sa, že to prebieha bez problémov. Ale myslím si, že by sme tým možno prispeli k regulérnosti týchto volieb. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec. Ja som sa osobne presvedčený, že štátna polícia bude konať aj bez uznesenia, ale ak si o to stojíte, prosím, ja s tým nemám problém. Dajte procedurálny návrh, ešte môžeme to kľudne prijať. Určite oslovím pána riaditeľa okresného riaditeľstva policajného zboru. Pán Kuvík, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Bol za mňou pán Brezovický a dostal som od neho informáciu, že mesto nechce predĺžiť zmluvu na prenájom priestorov reštaurácie Sultán, aj napriek tomu, že mestské zastupiteľstvo to schválilo a prelomilo aj veta primátora. A ďalšia informácia bola, že mesto už pripravuje novú verejnú súťaž na prenájom týchto priestorov. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Kuvík. Pán magister Vášnik, sa páči. Prepáčte, ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, je to posledné zastupiteľstvo v tomto volebnom období, takže dovolte, aby som mene nášho poslaneckého klubu, pravicový blok, demokratický blok, poďakoval všetkým za plodnú a tvorivú prácu v tomto volebnom období, hlavne primátorovi mesta za jeho eminentnú snahu a takisto evidentnú snahu, aby mesto sa pohlo po 8 a predchádzajúcich možno ďalších rokoch stagnovania. Určite, že nie všetko sa nám podarilo tak, ako sme si to predstavovali. Určite nie všetci boli spokojní v tomto volebnom období s dosiahnutými výsledkami, ale taká už je ľudská činnosť. A myslím si, že poďakovanie patrí aj všetkým vedúcim organizáciám mestom riadených a takisto aj mestských organizácií. Mám teraz na mysle hlavne technické služby mesta, ktorí vykonali naozaj leviu prácu za toto volebné obdobie, nevídanú predchádzajúcich volebných obdobia. Takisto dovolte, aby som poďakoval našim preriedením mestským policajtom, ktorí fungujú voči počtu obyvateľom 23 tisíc, naozaj v zníženom počte 11 plus 1, plus 5 samozrejme v tej chránenej dielni, takže aj to treba spomenúť. Ja by som chcel poďakovať takisto zamestnancom Mestského kultúrneho strediska, ktorí odviedli naozaj na úseku kultúry veľmi záslužnú prácu. Samozrejme takisto všetkým základným školám a materským školám, či už správne alebo bezprávne subjekty, ktoré naozaj sa snažili o to, čo pán poslanec Sojka stále zdôrazňuje, o výchovu budúcej generácie pre naše mesto. Nesme zabudnúť aj na Mestskú bytovú správu a na Mestský športový klub. Týchto dvoch organizácií sme mali určité resty, ktoré sa nám nepodali dosiahnuť, ale verím, že v budúcnosti na základe jednak ústavného zákona o valnom zhromaždení bude to fungovať lepšie, tieto organizácie. Takisto by som chcel poďakovať hlavne Mestskému úradu za ich promptnú a odbornú pomoc pre nás poslancov a poslanky Mestského zastupiteľstva s tým, že očakávanie nás poslancov
samozrejme boli možno vysoké, žiadali sme od nich naozaj, aby vykonali svoju prácu na úrovni a za to im platili vďaka, že vydržali tu s nami sedieť a počúvať niekedy aj moje a ďalšie reči, ktoré boli veľakrát aj od veci. Takže za toto im patrí naozaj poďakovanie. Patrí poďakovanie našim manželkám a deťom a partnerkám a našim rodinám, že vôbec boli schopní akceptovať to, čo sme tu vlastne stvárali a nebolo to vždy v prospech občanov, to treba povedať jednoznačne, aj keď gros sme sa snažili, tak ako to povedal pán poslanec Augst, pretože naozaj naše snahy boli vždy v tomto smere očakávaní. Rád by som záverem povedal, že želám budúcemu mestskému zastupiteľstvu a vedenie mesta, teda celé naše samospráve, aby pokračovali na tomto trende, ktorý tu začal v tomto volebnom období, aby sa podarilo to, čo aj pán poslanec Bagačka povedal, priniesť sem konečne prácu pre tých ľudí, ktorí ju nemajú. A tí, ktorí budú chcieť vychovať svoje deti v tomto meste, aby sa nestalo, že za 10 rokov je úbytok obyvateľstva vyše 2500 v tomto meste. A aby sa naše mesto nestalo len nejakou oázou, nejakého pokoja dôchodcov a prípadne kriminálnych živlov v tomto meste. Toto by som veľmi na to upozornil, že v tomto smere bude treba veľmi výrazne všetky politické síly, všetky samosprávne orgány pracovať v budúcom volebnom období, aby Rimavská sobota sa ustabilizovala a viedla na dráhu rozvoja. Takže v tomto im želám veľa úspechu, veľa efektivity a pán Boh nám v tomto pomáhaj. Ište minket účak ičen. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Váš. Takže pán poslanec Čemán, prosím, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja chcem reagovať na kolegu Kuvika, ktorý sa zmienil o tom, že 24. júna sme prijali uznesenie ohľadom prenájmu objektu Sultán. Pán primátor nepodpísal uznesenie, na čo má právo, ale povinnosť mu káže do 60 dní informovať mestskú radu a predložiť na opätovné prerokovanie alebo hlasovanie zastupiteľstvu. Ak sa takto neuskutočnilo do 23. augusta, vtedy uplynulo 60 dní, považujem, že toto uznesenie, ktoré sme prijali 24. júna, nadobudlo právoplatnosť. Ďakujem za pozornosť a odkazujem aj nájomcovi, že má platné uznesenie. Ďakujem pekne. Len pre vašu informáciu vypísal som nové výberové konanie v zmysle zákona. To znamená, aj tento súčasný nájomca, ktorýkoľvek iný sa môže prihlásiť do verejnej obchodnej súťaže. V tom slova zmysle, že dňom 1. januára môže započať nových 5 rokov. Zákon hovorí o tom, že áno, pred 5 rokmi sa vypísalo výberové konanie na 5-ročný dlhodobý prenájom reštaurácie Sultán. Týchto 5 rokov prešlo, to znamená, ani vy ako poslanci, ani ako primátor mesta Rimavskej Soboty nie som kompetentný na ďalší rok predložiť bez výberového konania. Pán Čemán, takže som rozhodol takto. Aj pán nájomca má možnosť podať to na súd nejak riešiť, ale pamätaj, tento spor tiež neprehrá. Takže vypísané nové výberové konanie, ak nájomca bude úspešný, bez minúťa oka, samozrejme, mu to podpíšem. Ešte chceš faktickú, Janko, nech sa páči. No. Chcem na to reagovať, lebo to návrh uznesenia alebo zaradenie do programu na 24. júna sme nezaradili my, poslanci. Niekto nám to tu predložil a predložil nám aj uznesenie. A my sme o tomto uznesení hlasovali. Takže ja neviem, ak bolo treba vypísať výberové konanie predtým, možno, ale nám niekto dal, aby sme prijali uznesenie v takej podobe, v akej sme ho dostali. My sme ho dostali, schválili. Dobre, Janko, čo mám? A ja som presvedčený o tom, že nadobudlo účinnosť. Ale na to máme ľudí, ktorí môžu aj tu z tohto postupu. Nadobudlo uznesenie, o nadobudlo účinnosť, podľa tvojho názoru, ja mám iný názor, je to protizákonné uznesenie, pretože nie ste kompetentní ani poslanecký zbor, ako zákonodárny zbor prijímať protizákonné uznesenie. Jedným slovom som rozhodol tak, že vypísal som výberové konanie, ak bude súčasný majiteľ úspešný, bez mihnutia oka, ja s tým nemám problémy, ale ja som to prejednal aj s orgánmi činnými v trestnom konaní, jednoznačne sa stotožil s môjim názorom.
pán primátor, ale my sme to uznesenie neformulovali. Protizákonné uznesenie, pán. My sme ho schválili v podobe takej, ako nám bolo predložené. Schválili ste protizákonné uznesenie. Kto ho predložil? To sa pýtam. Predseda návrhovej komisie. No dobré, ale jemu ho niekto dal. Preboha, ale však to on nemôže prečítať to, čo je protizákonné. Je to protizákonné, pán Hlinka, není problém, aj vy môžete podať trestné oznámenie, hoci kto, jedným slovom, bola verejná obchodná, pán Hlinka, ešte raz vám to opakujem pre vás osobne, bola verejná obchodná súťaž, táto firma vyhrala súťaž na dobu 5 rokov. Po 5 rokov sme povinní vypísať nové výberové konanie, ak vyhrá, nemám proti tomu nič. Ale zákon platí pre všetkých, to znamená, že má, aby dostal každý šancu, ak sa niekto nájde. Dali sme tam najnižšiu hodnotu, myslím, koľko? 520 eur. Už je to vonku, Eliášova, pani Eliášova? No. Minimálna suma je 550 nájmu za mesiac. Ak budú úspešní, prosím, ja nemám žiaden problém. Pán Vek, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Keďže už kolegovia tiež poďakovali za to, za robotu, za spoluprácu, tak aj za náš poslanecký klub by som tiež chcel poďakovať hlavne teda voličom, že mali tú trpezlivosť s nami a pozerať sa na tie veci, ktoré sa tu schvaľovali. My sme sa držali celý čas vlastne toho, že je treba robiť transparentne, zodpovedne a spravodlivo. Tieto tri veci sa dodržiavali, samozrejme spolupráca s primátorom nebola za tieto 4 roky, trikrát už došlo k viacerým konfliktom, ktoré vlastne vznikali tým, že boli nepredkladané alebo predkladané neúplné materiály, veľakrát zavádzajúce. A musíme povedať, že ruku sme za to nemohli zdvihnúť, keď sme videli, že tam niečo nie je v poriadku, že je tam klamstvo, neúplné informácie a zavádzanie, ktoré veľakrát sa potvrdili. Čo dodať? Dodať len to, že je treba, aby občania prišli k voľbám, aby podporili znova tých, ktorým chcú dať tú svoju dôveru a aby si zvolili takého primátora, ktorý bude vedieť spolupracovať s novým poslaneckým zborom a taký poslanecký zbor, ktorý bude zastupovať potreby občana, tak ako sme sa to snažili robiť aj my za posledné volebné obdobie. Tým, že 2,5 tisíc obyvateľov, ako povedal váš, my máme informáciu, cez 3 tisíc odišlo z Rimavskej Soboty, je bohužiaľ výsledok toho, že nie je tu investora, nie je práce a veríme, že nový primátor donesie do Rimavskej Soboty hlavne prácu pre všetky vrstvy vzdelanostné obyvateľstva, tak aby občania tu mohli zarobiť a peniaze, ktoré tu zarobia, tu mohli aj nechať, samozrejme znova občanom v Rimavskej Soboty podnikateľom, ktorí tiež budú rásť na týchto peniazoch. Takže asi toľko to. Urobili sme, čo sa dalo. Samozrejme, vyčítať nám môže, kde, kto, kde, čo, ale ešte raz držali sme sa transparentne, zodpovedne, spravodlivosť. Ďakujem. Nech sa páči, pán Tot. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja by som sa chcel poďakovať mestskej bytovej správe za to, že dalo do prenájmu spoločnosti Čmadok z našu zvonicu, ktorá sa nachádza v centre Tomášovej, aj s objektom, čo prináleží k tomu, s tým, že táto partia ľudí plná elánu sa začala opravovať. Ale zároveň by som chcel požiadať aj mesto, aby išla tam nejaká kompetentná osoba pozrieť do tej zvonice, pretože ja som tam bol osobne a je tam prasnutý zvon, ktorý má nejakú historickú pamiatku a pokiaľ by sa dalo nejakým spôsobom ten zvon opraviť, tak by som žiadal, aby sa opravila, keď nie, tak by sa ten zvon mohol tam odložiť proste ako, lebo chcú tam rôzne fotky vystaviť a tak, nejaká historická miestnosť by tam mala byť, aby sa to tam nejak uložilo a zároveň žiadam pre občanov, aby nejaké zariadenie, ktoré by nahradzovalo zvonenie, mesto zabezpečilo, pretože boli Tomášovčania zvyknutí, či už na obed, alebo keď niekto umrel, aby zazvonilo. Ďakujem.
Ďakujem pekne, pán Tot. Nech sa páči, pán Váš, ešte faktická. Ospravedlňujem sa, že sa znova prihlasujem, ale zabudol som predsa len na dôležitú vec. Ďakujem všetkým poslaneckým kolegyňam a kolegov za spoluprácu, takisto ako pán poslanec Vek hovoril. Ja v každom prípade sme robili chyby, ale ak som urobil ja nejakú chybu, alebo prípadne niekoho sa dotkol, sa za to ospravedlňujem. A želám všetkým tunajším poslancom a poslankyňam úspešný, šťastný a plný lásky život. Ďakujem pekne. Vážené kolegyne, kolegovia, ak dovolíte, aby som povedal niekoľko slov. V podstate dneska sme mali posledné mestské zastupiteľstvo. Mám taký pocit, že to bolo korektné. Z úcty jeden voči druhému. Nejako sa to stávalo pri priebehu týchto 4 rokov. Áno, máme za sebou štvorročné volebné obdobie a dovolím si povedať, že úspešné štvorročné volebné obdobie. Vďaka týmto 4 rokom sme niečo pre občanov mesta Rimavskej Soboty spoločnými sílami urobili. Jasné, niekto môže povedať, že Šimko búcha po stole. Áno, stalo sa aj to, že som pobúchal aj po stole. Mal som ostré pripomienky aj na adresu niektorých poslancov, niektorých vás, ktorí tu sedíte, ale verte mi, nebolo to z nenávisti voči konkrétnemu poslancovi, ale bolo to v prospech občanov mesta Rimavskej Soboty, v prospech veci, aby sme už konečne v podstate niečo pre Rimavskú Sobotu urobili. Kolegyne, kolegovia, verte mi, boli to ťažké 4 roky. Skús pôjdem do histórie, prepáčte mi to, ale musím ísť. Verte mi, prevzali sme mesto pred 4 rokmi v úbovom stave. 196 miliónov dlžbov v meste, to bola obrovská suma. To sú úvery, ktoré sme mali, prijaté do konca roku 2010 a nezaplatené faktúry. Zvlášť chcem poukázať na to, že za smeti sme dlhovali 10,5 milióna slovenských korún. Kolegovia, dnešného dňa nedlhujem ani cent Brantneru, ani nikde nikomu, ani do Poltáre nikomu. Aj napriek tomu, že sme znížili poplatky za smeti z 20,31 eur na sumu 13 eur na jednu osobu. To je jedinečné riešenie v rámci celej Slovenskej republiky, bol taký pokles, čo sa týka zberu toho komunálneho odpadu, na jednu osobu v rámci Slovenskej republiky, verte mi, nenájdete. Len v Rimavskej Sobote. Vďaka tomu, že sme prevzali zber toho komunálneho odpadu pod kontrolu mesta Rimavskej Soboty. Áno, urobili sme to. A urobili sme veľce dobre, pretože ak ste mali v rukách materiál, a verte mi, to sú hodnoverné materiály, pretože máme vyčíslené, koľko sme platili pre firmu Brantner. Z mestského úradu každý mesiac išlo 75 až 80 tisíc eur. Na druhej strane máme teraz vykázané, koľko finančných prostriedkov posielame z mesta na skládku pre Brantner a samozrejme pre motorové vozidlá, ktoré teda máme a pre platy zamestnancov. Presne vyčíslené sumy, čo vyčísla pani ekonomka, aj pani ekonomka tu na meste Rimavskej Soboty, ale aj na technických služieb mesta Rimavskej Soboty. Takže verte mi, bol to obrovský úspech. Dneska je situácia taká, že k 20.10.2014, kolegyne, kolegovia, máme úverové zaťaženie mesta 4 132 000 eur. Koľko to je? 124 milióny korún, povedzme. Prepočítajte to, zo 196 sme klesli na 124 miliónov korún. A to je napriek tomu, to sú informácie, čo mi vyhodila pani Kuchanová včerajšieho dňa, a napriek tomu, že sme dačo za tie 4 roky pre mesto, pre občanov mesta Rimavskej Soboty urobili. Urobili sme toho, verte mi, skutočne dosť. Nebudem teraz momentálne rozoberať, čo sa vlastne urobilo, ale verte mi, že dosť. Keď poukážem len na rekreačnú oblasť zelenú vodu Korunec, na zber tuho komunálneho odpadu, na rekonštrukciu amfiteátra, na rekonštrukciu mestskej pláže a na asfaltovanie ulic. Kolegyne, kolegovia, pri priebehu posledných 40 rokov Rimavská Sobota chátrala. Nám sa podarilo spoločnými silami, a ja dovolím si povedať, áno, spoločnými silami, aj vďaka tomu, že poslanci nakoniec po 5 mesiacov tvrdého boja, primátor, poslanci od mesiaca jún do mesiaca október odklepli tie finančné prostriedky na asfaltovanie našich ulic, sa nám podarilo zaasfaltovať 48 ulic. To v histórii mesta Rimavskej Soboty za posledných 40 rokov nebolo. Áno, budeme ďalej pokračovať. Prospech občanov mesta Rimavskej Soboty mám vyhliadnutých ďalších 9 ulic, ktoré budeme asfaltovať budúci rok a ideme na chodníky. Ale páni kolegovia, verte mi, samotný primátor mesta Rimavskej Soboty situáciu na úseku nezamestnanosti nevyrieši.
Kolegovia, ak si zoberete, v akom stave je komplet južné, juhostredné Slovensko Banskobystrického samosprávneho kraja. Ja som to už takde aj povedal, že teda od Nitry smerom na východ, ako keby zdochol pec. Verte mi, kompetenciu vytvárania pracovných príležitostí, kolegovia, nemá len primátor, ale v prvom rade je to vláda Slovenskej republiky, je to SARIO, je to VUC Banskobystrického samosprávneho kraja a my spoločne všetci, ktorí sme tu. Poslanci Národnej rady, poslanci VUC BBSK a to je naša spoločná úloha. Ja mám tu teraz momentálne štatistiku. Teoreticky by som mohol teraz zahlásiť, klesli sme v miere nezamestnanosti z 35 na 29%. Páni kolegovia, kolegyne, je to klamstvo. Umele sa znižuje miera nezamestnanosti v rámci celej Slovenskej republiky a to mi verte, že je zhodová skutočnosť, pretože umele sa znižujú, vyraďujú sa osoby, ktoré v podstate neprídu na zapísanie na úrad práce a tak sme dokázali znížiť mieru nezamestnanosti na 29% aj v našom meste v Rimavskej Sobote. Áno, my teda vedieme momentálne mieru nezamestnanosti, bohužiaľ, ten neslaný rebríček. Kolegovia, ja sa vás pýtam, keď vy hovoríte, že 2,5 tisíc ľudí odchádza z mesta Rimavskej Soboty, áno, je to pravda za posledných 10 rokov, ako povedal pán Bagačka. Je to pravda. Ale kolegovia, kde je tak vynikajúca zamestnanosť? Vo Veľkom Krtiši, kde je primátor za Smer sociálnu demokraciu? Taký istý problém ako v Rimavskej Sobote. V Revúcej taký istý problém ako v Rimavskej Sobote. Filakovo, Lučenej, Spoltár, Núšťa, Tisovec, obdobná situácia. Takže prosím vás pekne, ak by miera nezamestnanosti bola obrovská v Rimavskej Sobote, prosím, mohli by ste pripisovať to primátorovi, ale bohužiaľ celé stredné Slovensko, juh stredného Slovenska, všetko zápasí s týmto problémom. A verte mi, nevyrieši to ani primátor, ani pán Bek, ani pán Baš, ani pán Hlinka, nikto to nevyrieši. Ak niekto na billboardoch vypíše, mám riešenie, máš ti figoborovo neriešenie, to sú bludy na myslenie občanov mesta Rimavskej Soboty. Nemá riešenie. Bez pomoci vlády Slovenskej republiky to nepôjde. Ak teda vláda Slovenskej republiky pomôže aj Rimavskej Sobote, tak ako pomohla v Žiline, že odpustí 17,3 milióna eur a dá 10 milión eur a dá 2x 1,3 milióna eur, prosím, to beriem, rešpektujem a to by som zatlieskal aj pánom Ficovi každému. Ale ak nám dá 1 000 000 eur na výjazdovom zasadnutí Poltári, vy sa na to veľmi dobre pamätáte pred 2 rokmi, v jesenných mesiacoch, a dá Poltáru 1 000 000, Revúcie 1 000 000, Rimavskej Sobote 1 000 000, Poltári koľko máme ľudí? 23 tisíc, Revúcie 34 a Rimavská Sobota 84 tisíc ľudí, nie je to po kostolnom poriadku. To znamená, mali to prepočítať na počet obyvateľov, ktorý by som zatlieskal hocikomu. A to je ten najväčší problém, ktorý momentálne zápasíme. Ale sme zabudnutá krajina. Kolegyne, kolegovia, pamätáte sa na slova pána exprimátora, pána Cifruša? Prídu do Kalinova, do Klenovca, zahrajú si futbal, dojú si guláš a odídu. A to je riešenie vlády, ktorá príde do mesta Rimavskej Soboty. Bohužiaľ, toto sa stávalo aj za posledné 4 roky v Rimavskej Sobote. Tým nás nevytiahli z biedy, že nám dali 1 000 000 eur. Áno, čo sa týka miestnej kasárni, dokázali sme na základe fondov získať 1 000 000 eur. Získali sme 1 000 000 eur, ale vďaka vláde pani Radičovej, to si musím otvorene povedať, aj na druhej strane musím povedať aj to, že vďaka vláde Roberta Fica 500 tisíc sme dostali späť, čo som dokázal urobiť súťaž, že sme to, že vám to urobiť za 500 tisíc. Lenže situácia aká? Máme priemyselný park, všetko v poriadku, cesty dobré, máme kruhový objazd, len bohužiaľ nenasmerujú momentálne investora sem. Na mieste by bolo to, že by nasmerovali investora sem, dajú mu daňové prázdniny a dovolím si povedať, verte mi, ten investor by prišiel. Ale kým nemáme vybudovanú infraštruktúru v Banskobystrickom samosprávnom kraji, to znamená R2, Zvolen, Košice, verte mi kolegovia, bude to obrovský problém, investor sem nepríde. Rušia sa letiska, registrovali ste to v poslednej dobe. Áno, rušia sa letiska v Žiline a v ďalších mestách, neviem ako bude, aj na Sliači. Ale bohužiaľ, toto bude teda obrovský problém, ktorými teda my zápasíme. Možno. Možno budú vojenské. Kolegyne, kolegovia, veľakrát mi vytýkate, že málo sme dali na školstvo. Áno, beriem tú informáciu alebo vašu výtku, ale množe sa zamyslíme, koľko sme dali na to školstvo za posledných 4 rokov, teda v tomto volebnom období. Nie len ja ako Šimko, my všetci spoločne poslanci mestského zastupiteľstva. Nože sa rozpamätajte na pred dvoma rokmi, keď som skutočne búchal po stole. Búchal som po stole, keď som povedal, znížme základné imanie v Energobite, dneska je to Štefe SRO, o tých 1 milión eur. Mesto Rimavská Sobota sme získali dokopy 412 tisíc eur. Koľko to je? To je skoro 13 miliónov slovenských korún. Kde sme to dali, páni kolegovia? Na návrh pána Sojku, to treba otvorene povedať, dali sme to materská škôlka na sídlisku Rimava, dali sme to materské škôlka Hatvániho, dostala aj ulica Rybárska,
a ďalšie materské školky. Rozdelili sme poctivo. Kolegovia, skoro 20 miliónov ročne dávame na úver, ktoré idú na Lúci družstevnú. Skoro 20 miliónov korún. Takže ak mi niekto hovorí, že sme dali málo na škôlku, na škôlky a na školy, verte mi, skutočne nezakladá sa to na pravde. Pamätáte sa, kolegovia, kde nastal, by som povedal, ten rozruch medzi nami, medzi mnou a poslaneckým klubom Smer sociálna demokracia. Pán Čeman sa na to určite pamätá. Ulica poručíka Ušiaka, fitness centrum. Ja som nemal proti tomu nič, žiadnu pripomienku, kým som nedostal na stôl 286 podpisov od občanov žijúci na ulici poručíka Ušiaka a na ulici malo... ak sa volá tá ulica tam? Novomestského. Kolegovia, situácia dneska je taká, vybudovali sme tam 35-36 parkovacích priestorov, občania sú spokojní, je spokojný pán Horenecký, sú spokojní občania žijúci na týchto dvoch uliciach, nás sme spokojní všetci. Dokonca ešte aj pán Hazuka sa vám poďakoval, že áno, ďakujem za parkoviská, ktoré ste tam vybudovali. Takže toľko to k tomu. A nedá mi, aby som ešte nepovedal jednu vetu, čo sa týka detského dopravného ihriska. Páni kolegovia, môže sa skúste rozpamätať. My sme to vyčistili, to detské dopravné ihrisko. Áno, ja som uhral od ručeneckej firmy 15 eur za meter štvorcový. Dobre počujete, 15 eur za meter štvorcový. Je to v Totál centre v Rimavskej Sobote na ulici Jesenského. Kolegovia, vy starší poslanci, ktorí sa určite pamätáte, za koľko sa predávala pôda pre pána doktora Jurkemika na druhej strane? Na tejto ulici, kde bolo chata Udolie. No, že sa rozpamätajte. A ja vám poviem, páni kolegovia, 1000 korún za meter štvorcový. Dobre počujete. Takže 1000 eur mesto Rimavská Sobota pred asi 7 rokmi pánovi doktorovi Jurkomikovi predalo. Ja som si to dneska u neho overil. A ja som chcel kúpiť po 15 eur, poznamená za 450 korún meter štvorcový. A vy mi vytýkáte, že draho som to chcel kúpiť. Verte mi, kolegovia, nemáte pravdu, ak hovoríte, že prečo sa neobraciame na eurofondy. Tu je pani Muráriková, môže to potvrdiť. V priebehu 3 rokov sme bojovali, sledovali sme každú výzvu z eurofondov. Bohužiaľ, ani jedna výzva nebola daná. Od mesiaca februára toho roku eurofondy boli zaseknuté. Viete prečo? Lebo úplatkárstvo kvitne všade od Rimavskej Soboty až po Bratislavu, až po Brusel. Nevypísali, nevedeli sme to urobiť. Kolegovia, verte mi, v budúcom volebnom období bude sa to dať riešiť, pretože lepší priestor ako na ulici Jesenského na detské dopravné ihrisko, kolega, verte mi, nenájdete. Tam sú 100-200 ročné stromy. Není to pravda, že tam budú konáre padať. Tie detičky máje v júni sa tam budú bicyklovať. Takže prosím vás pekne, takto uvažujte a ja verím tomu, že teda budeme všetci potom spokojní. Dámy páni, ak dovolíte, chcel by som sa poďakovať aj ja všetkým zamestnancom mestského úradu, toho najmenšieho, toho kuriča až hore, poďakovať sa vedúcim odborom, vedúcim oddelením, jednotlivým riaditeľom príspevkovej organizácii, mestskej bytovej správe, technickým služieme mesta Rimavská Sobota, Relaxu, mestskému kultúrnemu stredisku, vidím tu pána riaditeľa, skutočne úplne nám vďaka. Takže mám taký pocit, že za tie 4 roky sme odviedli ku spoctivej a svedomitej práci pre občanov mesta Rimavskej Soboty. A snáď hádam tento môj krátky príhovor, končím. Hurá do toho Rimavská Sobota. Nech žije naše krásne mesto Rimavská Sobota. A ďakujem pekne za pozornosť. Dúfam, že sa nebudeme už teraz hádať, pán Hlinka, ale ak o to stojíte, ja som pripravený aj na to. Nech sa páči. Nedáme, aby som nereagoval. Ja sa budem snažiť byť stručný. Nech sa páči. Viem, že toto vaše vystúpenie sa nedalo zastaviť a už som mal v nabrúsený jazyk niekoľkokrát do toho vstúpiť, ale ja poviem len za seba, pán primátor. Ja vám neverím. Človek, ktorý musí v takomto prejave 16-krát zopakovať, verte mi, a používa čísla aj argumenty úplne vytrhnuté z kontextu a miesto nich použije znova len to, verte mi, do nekonečna, je to ťažké. Moju dôveru nemáte a myslím, že ani veľa... Ale občanov, ani vy moju, pán Hlinka, to sme jedna. Jasné, nech sa páči. Ktorí zhodnotia vašu prácu a jasne. Dúfam, že to tak aj zhodnotia. Ja to vidím takto. Ďakujem pekne za názor, pán Hlinka. Pán Čeman, prosím, sa páči. Ďakujem za slovo. Pán primátor, začnem dopravným ihriskom. Nemôžeme kúpiť dopravné ihrisko, lebo 20 rokov ten, kto si kúpil tento pozemok, ho zdevastoval a tam žiadne dopravné ihrisko neexistuje. To je len pozemok zdevastovaný 20 rokov. My pozemok máme kúpiť či už za 15 eur, alebo za koľko eur, keď pozemok máme na Hostinského pre dve dopravné ihriská.
Len hlupák si kúpi nový chlieb, keď doma má čerstvé dva. Takže, ale nie toto som chcel. To len hovorí na dokreslenie, že dopravné ihrisko tu neexistuje, preto ho nemôžeme kúpiť. A pozemok netreba kúpiť, lebo máme pozemkov dosť a bude v areáli školy, kde budú mať deti bližšie chodiť, či to bude na západe, alebo to bude tu. A druhé, to, čo nechávame po sebe, je viac ako 1 000 000 eur dlh. Zobrali sme na asfaltovanie na začiatku úver 120 000 eur, teraz asfaltovanie úver 655 000, navýšenie IBV Sobotka z 18 000 000, čiže zo 600 000 na 932 000, takže to je cez 1 000 000, zhruba 1 100 000, zaplatíme 1,5 000 000 eur. Najlacnejšie peniaze sú tie, ktoré netreba vracať. Ty si tu povedal vo februári, teraz hovoríš o korupcii, klientelizme. Ty si do toho mikrofónu povedal, že mám slúbených 2 000 000 na opravu tohto župného domu. Vybavených. Nič sme pani nedostali. Muráriková prezentovala tento názor, počkať. Nič sme nedostali, ty si to povedal, nie ona, že máš slúbených. Však to bola korupcia a klientelizmus vyšitý. To je ako keby tréner Gary povedal, pôjdeme hrať do Moldavy nad Bodvou, mám slúbený, že vyhráme tam 4-1. To je to isté. Súťaž sa uzatvárala v apríli a samozrejme, že nám nedali nič. Pani primátorka Lučenca Pivková sa nechválila ani týždeň predtým, ale vybavila do Lučenca 2,37 milióna eur na synagógu, ktoré netreba vracať. Tie peniaze sú lacné, ktoré nemusíme vracať z európskych fondov. A my, ak niečo urobíme za 1 000 000, vrátime 1,5 000 000. Toto nie je, hovorím to, my nechávame naozaj po sebe dlh. Ty si povedal, že smeti sme ušetrili tam aj tam. No bohužiaľ aj dnes zvážali cudzie autá smeti v Rimavskej Sobote. My sme kúpili za 30 000 dve autá. Ušetrili sme hneď za prvých 6 mesiacov 500 000 eur. Prečo sme nekúpili? Za to sme mohli kúpiť koľko aut? Takých, ako sme kúpili. Nekúpili sme dodneska ani jedno. Pritom tie peniaze sa môžu použiť len v zbere TKO. Takže netreba zavádzať populisticky. Ľudia si musia, som to povedal, ak máme zbytočné peniaze, dajme ich doktorovi Šárikovi na depozit a on nám bude hlásiť, koľko sme ušetrili. My sme toľko ušetrili, že naozaj nechávame dlh pre ďalšie zastupiteľstvo na úrovni, ktorá prevyšuje 1 000 000 eur. To je fakt, to je skutočnosť a to potvrdí musí každý. Míli sa po poslanec, ja 4 132 000 nechávame. Pán primátor, zo 6,5 000 000. Povedal, prepáč, že ja vyasfaltujem na úver cesty až po Filakovo. Firmy mi budú vďačné, že im dám robotu. Ja aj slúbim hoci ktorej rodine v Rimavskej Sobote, že im postavím nový dom, lebo firmy budú vďačné. Všetko sa dá robiť na úver, na ťarchu budúcnosti. Ešte raz, ty si nedoniesol do mesta ani 1 euro. To som už počul, pán, to som už počul v televóznom vysielaní. To som už počul, tie tvoje blúdy. Komunikácia s vládou sa nenadvezuje ani cez lopatu, ani cez krampáč, ani za nič. Čiže prečo ste vy ako smeráci nesadli do auta, prečo ste nešli do Bratislavy k pánovi Ficovej, aby poslali nejaké milióny do Rimavskej Soboty? Toto bolo riešenie. Koľko ste doniesli? Celá Európa komunikovala s kadekým z politickej strany, kým tam bol Mečiar, my sme boli izolovaní. Chcete dosiahnuť to, aby sme sa na záver povedili, pán Čema? Toto chcete dosiahnuť? A to isté, či tam bude Fico, alebo bude Lipšic, alebo Procházka. Ak si Rimavská Sobota znova vybere konateľa, ktorý nebude priateľný, tak ako bol Mečiar pre Európu, skončí. A nové programové obdobie, ktorom môžeme čakať, že bude prísun peňazí z európskych fondov, bude pre Rimavskú Sobotu Kohútik prizavretý, lebo ty na to nemáš. Ani ty, na to nemáš, pán Čeman. Ty nemáš ani na riaditeľa gymnázia. Ja nemám, ale no. Už som, vieš, pár rokov. A doniesol som ja 1 400 000, ktoré netreba vracať do tohto gymnázia. Všetci to vidia, ktorí prejdú. Veľmi sa mýliš, pán Čeman. Ani 1 euro. Veľmi sa mýlite, pán Čeman, pretože
1 400 000 eur sa vybavilo, keď bol Murgaš predseda VUC, ja som bol jeho podpredseda, pán Čeman. Takže prosím vás, nezavádzaj. No, poriadku, ak to bol podpredseda VUC, o čom tu hovoríš zase, pán Čeman? Vidíš, toto je táto teória, nič retorika, iba zavádzaš a v podstate nakoniec si pokazil krásnu schôdzu. Zapnite pána Svojku. Faktická ešte pána, nech sa páči. Nosné, ako som si myslel, ale... Skrz jedného pána. Pán kolega, nechcem ťa uraziť, ale ja si myslím, že aj tam hore, to je jedno, že aká vláda je. Mali by pozerať v prvom rade na región, a nie to, či tam sedí Šimko, alebo sedí neviem kto. A je to strašne nespravodlivé, keď to naozaj tak hodnotia, že tam sedí človek, ktorý pre nich nie je sympatický, lebo tým pádom trpíme... Ale ne, ale trepeš, pán Čeman, trepeš. A ja verím, že Európa tak pozerá, že je to trošku spravodlivejšie. Bolo by to veľmi nespravodlivé. Vážení kolegovia, nemá to zmysel. Ja vám ďakujem za účasť. Dovidenia. Všetko najlepšie. Rimavská sobota. Končím našu dnešnú schôdzu. Dovidenia.